Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko, máme už 22. januára, ten čas letí, roku 2021 a opäť z dopoludnia na Infovojne vás zdraví Adrián a začneme agentúrkami, čo nás dnes čaká a neminie. Určite tlačovka ministra zdravotníctva Krajčího, ako každý piatok k pandemickej situácii. No a špecializovaný súd bude rozhodovať o žiadosti Jankovskej o prepustenie z väzby. Tak, liek proti parazitom, Ivermectin, ktorý chcú niektorí lekári skúšať na COVID, sa dostáva na Slovensko. Predvčerom konšpirácia, dnes sa už nad tým uvažuje. Colníci v Žiline zadržali jeho zásielky, pretože na Slovensku nie je schválený. Na ministerstve zdravotníctva prebiehajú debaty, ako sa postaviť k jeho použitiu. Za sa prihovára napríklad ministerský odborník anesteziológ Jozef Priment. Uvidíme. Firmy odkazujú Matovičovej vláde, že sa má venovať pandémii a má ukázať plán. Vláda riadenie v tejto pandemickej situácii absolútne nezvládla. No, nezvládla to ani opozícia, vraví Machunka z Asociácie zamestnávateľských zväzov. A nie len oni hovoria, že to nefunguje. Šéf finančného výboru Marian Vyskupič si myslí, že vláda by mala zvýšiť pomoc podnikateľom. Máme už takmer mesiac lockdown, čo má veľký dosah na fungovanie firiem i ľudí. Niektoré sektory sú takmer paralizované. Nie takmer, ale už mesiac a jeden deň. Ale prosím vás, ak by ste si mysleli, že minister financií ako ich vypočuje alebo že začne konať konečne, chvíľka nedelný poezie, Karol Čapek, zapomeň. Minister financií Eduard Heger vraví, že pomoc podnikateľom zatiaľ zvyšovať netreba, lebo druhá vlna je slabšia a čísla zatiaľ hovoria, že aktuálna výška pomoci je dostatočná. Moment, druhá vlna je slabšia? Neviem, v ktorom svete žije tento pán. Združenie, vlastne viem, v akom svete, lebo však máme svojich ľudí, však áno, združenie, v ktorom je štatutárom externý poradca premiéra a bývalý redaktor RTVS Pavol Kalinský, získalo dotácie na dva projekty v rezorte životného prostredia. Slovenská agentúra pre životné prostredie odsúhlasila združeniu pre lepšiu spoločnosť 390 000 eur. Nech sa páči. Šéfom rezortu životného prostredia je Ján Budaj, ktorý kandidoval za Oľano. Projekty schválili vlani v októbri, podľa Kalinského sa však o nich rozhodovalo skôr a do veľkej miery vraj za minulé vlády, ale odklepnuté to bolo za tejto vlády, však pánko. No a poradca, miesto toho, aby teda sa vzdal tých peňazí, alebo je podozrenie, že to bolo, už len to, že to získal poradca pána premiéra, tak končí svoju externú spoluprácu s úradom vlády, povedal, že nechce, aby projekty jeho občianskeho združenia boli zneužívané na politický boj. Koniec správy. Ľudia, ktorí prekonali COVID-19, už o tom nepotrebujú potvrdenie od všeobecného lekára pre výnimku z celoplošného testovania. Hlavný hygienik vydal vyhlášku, podľa ktorej stačí, ak sa človek vie preukázať, že mu bolo ochorenie diagnostikované, a to od 1. novembra do 17. januára. Len tak mimochodom, kde je Mikas? Ja som ho už strašne dlho nevidel na tlačovkách, kde sa skrýva pán Mikas. A vôbec tie vyhlášky nemajú absolútne zmysel. A napríklad seniori. Na poštu môžu ísť bez testu, ak idú pre dôchodok, ale list poslať nemôžu. To len s testom. Toto už je na hlavu postavené. Takže pre dôchodok dôchodca na poštu môže ísť bez testu, ale keď je poslať poštu, Tak to vyzerajú opatrenia pána Mikasa. Ešte raz sa pýtam, kdeže je? No, včera sme hovorili o novele, keď chceli teda poslanci Oľana, predložili návrh, teda, že by radi odvolávať, aby ministri odvolávali okresných úradníkov, nie prednostov úradníkov. Matovič na jar vykrikoval, respektíve v lete, ako on nebude zasahovať do toho, tak predložili takýto návrh zákona do parlamentu a už to stiahli. Ale nie natrvalo, lebo Oľano teraz tvrdí, že musia ešte doľadiť detaily. Dajme si okienko denníka N. V parlamente opäť úradujú legislatívni amatéri, píše v newsfiltri Tomáš Galis k novele Oľano, ktorou chceli odvolávať okresných úradníkov. Spôsob, akým súčasná koalícia przní legislatívny proces, má celkom slušnú šancu dostať sa do zoznamu najväčších hrôz tohto volebného obdobia. Škoda, že sa takáto kritika objavuje len v komentároch k spôsobu, akým sa dnes v parlamente schváľujú zákony. Sa napríklad taká Tódová ESO investigatívy vôbec nevenuje. A ani korunný princ Vagovič nejak nemá k tomu nejaké komentáre. A keď sme už pri tej Tódovej, znepokojenie nad sledovaním novinárky Moniky Tódovej vyslovili členovia Media Working Group z Európskeho parlamentu. List adresovali premiérovi Matovičovi, ministrovi vnútra a ministerke spravodlivosti.
spravodlivosti žiadajú, aby vláda okamžite konala a jednoznačne a verejne zavrhla sledovanie, lustrovanie a očierňovanie novinárov. Mimochodom, kde bola veľa vážená Media Working Group, keď sa objavili v dome Tibora Rostasa Kukláči? Kde boli všetky tie organizácie, ktoré sú teraz pohoršené v prípade Tódovej? A viete si predstaviť ten krik, ktorý by nastal, ak by sa si na ruskej ambasáde prevzal Rostas nejaké ocenenie? V prípade Moniky a v prípade americkej ambasády kaviareň však nadšenie tlieska. A už keď sme pri novinároch, novinári a ich zdroje dostanú ústavnú ochranu a nemalo by im hroziť stíhanie trestné za ohováranie. Na to, aby boli novinári lepšie chránení, sa má zmeniť aj trestný zákon, aby im nehrozilo väzenie pre trestný čin ohovárania a mali by byť chránení aj pred civilnými žalobami na ochranu osobnosti. Vynášanie zo spisov už bude v pohode, však Moničenka. Novinárov by mal už tento rok teda chrániť špeciálny ústavný zákon. Má garantovať, že nikto nesmie tlačiť na vyzradenie ich zdrojov a zaručí im aj lepší prístup k informáciám. Ministerstvo kultúry už zákon pripravuje. Do parlamentu by sa mohol dostať za niekoľko mesiacov. Nechcete vedieť, ako sa tu usmieva pod hús pán docent Drgonec, ktorý sedí už oproti mne. A keď sme pri tých novinároch, jeden citát. Elenka, ďakujem za ten citát. Sloboda tlače? Máme toľko zákonov na ochranu slobody tlače a ani jeden trocha spoľahlivý zákon na ochranu ľudí pred tlačou. Mark Twain. Maturitná skúška sa bude meniť, mala by sa podľa ministerstva školstva sflexibilovať. Neviem, čo to znamená, ale dobre. Ministerstvo chce, aby bolo možné maturovať aj v skorších ročníkoch, keď žiak preberie určené učivo a ukončí rámcový učebný plán. Vyplýva to z pripravovanej novely zákona a možno už škôlkári budú maturovať, kto vie, alebo žiaci na prvom stupni budú mať štátnice. Ja neviem, a možno aj k tomu sa dostaneme. Poďme za hranice všetných dní, respektive Slovenskej republiky. Českí poslanci schválili kvóty na české potraviny v supermarketoch. Hlasovanie ukázalo, čo sa stane, keď sa štát rozhodne zvyšovať potravinovú sebestačnosť príkazom. Kvóty kritizuje 8 štátov Európskej únie, podľa ktorých ide o diskrimináciu zahraničných výrobkov. Ak novela vstúpne do platnosti, Česko bude takmer určite čeliť žalobe na súdnom dvore Európskej únie. A už keď sme pri Európskej únii, krajiny Európskej únie by sa mali pripraviť na to, že v najbližších týždňoch bude potrebné kvôli mutáciám koronavírusu ešte sprísniť opatrenia. Vyzvalo na to Európske centrum pre prevenciu a kontrolu chorôb. Vysoké riziko teraz podľa neho predstavujú mutácie pôvodne odhalené v Británii, Juhoafrickej republike a v Brazílii. A ešte si potom počkáme na ruskú mutáciu, na argentínsku mutáciu, mexickú mutáciu. Aj bude ešte veselo, nebojte sa. Napríklad v takom Izraeli je veselo, lebo účinnosť prvej dávky vakcíny proti koronavírusu od spoločnosti Pfizer nie je tak vysoká, ako sa očakávalo a ako uvádza výrobca. O, aké prekvapujúce. Tvrdí to hlavný izraelský koordinátor boja proti koronavírusu Nachman Ash. A keď to povie Nachman, tak to musí byť pravda. Odvoláva sa na štatistiky, kedy sa v období po podaní prvej dávky a pri čakaní na druhú infikovalo 12 400 Izraelčanov. Nehovoriac o vedľajších účinkoch. Mnoho ľudí sa nakazilo v období medzi prvou a druhou vakcínou, povedal. Prvá dávka bola menej účinná, než sme si mysleli a nižšie ako dáta predložené spoločnosťou Pfizer, dodal Nachman Ash. No, poďme ešte k Čechom, Moravanom a Slezanom. Tí sú vynaliezaví. Česi a Moravania a Slezania vo veľkom skupujú lyžiarske zájazdy do Bulharska, kde pri vstupe nepotrebujú negatívny test na koronavírus. Cestovné kancelárie tam vypravia desiatky autobusov, stovky ľudí poletia lietadlom. Asi viem, kam pôjdem na dovolenku v lete. Česi, a ešte to ešte nie je všetko, Česi si na jarné prázdniny objednávajú ubytovania v hoteloch napriek zákazom. Svoje pobyty vydávajú za služobné cesty a na horách potom trávia čas s rodinou či s priateľmi. Podľa hotelierov sa to dialo už na Vianoce či Nový rok. Aj tak sa dá. Vo Vatikáne sa súdilo. Bývalého šéfa Vatikánskej banky poslal súd vo Vatikáne na 9 rokov do väzenia. 81-ročného Angela Kalaju uznal za vinného zo sprenevery a prania špinavých peňazí. Ide o doteraz najvyššie postaveného činiteľa Vatikánu, odsúdeného kvôli finančnej trestnej činnosti. No a v Spojených štátoch sa dejú veci. Joe Biden už začal úradovať. A veľmi dôležité veci už má za sebou. Totižto vymenil busty v oválnej pracovni Bieleho domu a nechal z nej odstrániť podobizeň Winstona Churchilla. Bývalý britský premiér je totižto obviňovaný z rasistického prístupu k obyvateľom niekdajších kolónií.
Japonská vláda poprela informáciu, že by tohtoročné olympijské hry v Tokiu mali byť zrušené. Ide o reakciu na správu denníka Times, podľa ktorého japonská vláda dospela k záveru, že hry, ktoré sa mali pôvodne konať v lani, budú pre pandémiu zrušené úplne, ale Japonci povedia, že budú, ale iné sa bude rušiť. Slávny karneval v Riu sa tento rok kvôli pandémii neuskutoční, oznámil starosta mesta. Školy sami by doteraz dúfali, že akcia by sa namiesto februára či marca mohla uskutočniť v neskoršom termíne. Niž. Nebudete vrteť zadkami, Brazílčani, lebo by ste mohli umrieť na COVID. No a jednu zaujímavosť, prepáčte, musel som, ale Francúzsko schválilo zákon o ochrane zvukov a pachov vidieka. Kikiríkanie či pach hnoja budú spadať pod zmyslové dedičstvo. Normu poslanci navrhli v reakcii na niekoľko súdnych sporov, ktoré za posledné roky viedli rekreanti či prisťahovalci z miest s pôvodnými obyvateľmi vidieka. Ach jaj, nie len na Slovensku, aj v zahraničí. Predpoveď počasia. Ja by som to nevidel až tak zle. No, čo sa týka počasia, aj prší na západnom Slovensku, aj v Urbanove 9 stupňov, aj v Bratislave, ale 9 stupňov. Dokonca 10,5 stupňa v obci Kuchyňa s dažďom. Nitra hlási 7 s dažďom, bez dažďa, ale v Piešťanoch 8 stupňov, 9 Prievidza, len 2 stupne v Dudinciach, 2 Sliač, zamračené, 8,5 žili na letisko, 6 stupňov nad nulou hlási Liesek, 3 stupňa Lučenec, ale na Chopku mrzne, minus 4 a snehové zrná padajú. Neuveriteľných 5 stupňov nad nulou v Poprade, 2 stupne len v Telgárte a vzdialená hmla a na východe všetko pod mrakom, 4 stupne Prešov, 3 stupne Košice, 3 stupne Trebišov, 6 stupňov Kamenice nad Cirochou a 4 stupne Tisinec. Všetko nad nulou, prekvapujúco, na 22. január. No a ako to bude vyzerať s počasím dnes? Prevažne veľká, ojedinele, najmä na juhozápade zmenšená oblačnosť, na viacerých miestach, na západe ojedinele, slabý dážď alebo mrholenie, vo vysokých polohách sneženie, teplo a veterno bude. Najvyššia denná teplota, teraz dobre počúvajte, 4 až 9, na juhozápade 9 až 14, plavky zatriasli v skrini normálne, na horách bude tá teplota vo výške 1500 metrov 1 stupeň, púkať bude prevažne južný vietor, a teraz pozor, 15 až 40 km za hodinu, v nárazoch 65 až 85 km za hodinu. Šarkanov môžeme púšťať. V Banskobystrickom kraji miestami len slabý vietor, na horách búrlivý vietor až silná výchrica. A keďže máme piatok, opäť si povieme, aké bude počasie cez víkend, či sa môžete ísť rekreovať v rámci okresu s testom. Oblačno až zamračené, na viacerých miestach dážď v sobotu, vo vysokých polohách a cez deň na západe postupne aj v stredných polohách sneženie alebo dážď so snehom. Nočná teplota 5 až 0, no a júza v západe 7 v noci, takže aj vonku môžete sa prespať bez Fridexu za jeden. Najvyššia denná teplota 5 až 10, v dolinách stredného Slovenska a na Spiši okolo 3 stupňov a opäť bude fúkať 10 až 35 km za hodinu, prevažne južný vietor v nárazoch 55. No a nedeľa, tá oblačná zamračené, na viacerých miestach dážď alebo dážď so snehom, od stredných, neskôr od západu miestami aj v nižších polohách sneženie. Tá teplota v noci poklesne na 2 až minus 3, takže sa postupne ochladzuje na Above a na Zemplíne okolo 4 stupňov. No a denná teplota 1 až 6, na juhovýchode 8 stupňov Celzia nad nulou, púkať bude slabý, na východe južný, popoludí na západe severozápadný vietor 10 až 25 km za hodinu. Toľko počasie na víkend. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A keby to bolo dopoludne, keby si na úvod dnes opakujeme akčnú peťku, hitparádu našu, ktorá už má pomaly aj bradu, pretože je potrebné si opakovať výroky niektorých našich politikov či verejne činných osôb a porovnávať to s tým, čo nasľubovali, čo aj pred voľbami a čo napokon vykonali, alebo ako obrátili počase. Pretože opakovanie je matka múdrosti. Naši páni politici si totiž to myslia, že my sme ako akváriové rybičky a nepamätáme si, čo povedali pred dvomi týždňami, ale my si pamätáme a vďaka akčnej peťke si to aj pripomíname. Vy sa do akčnej peťky samozrejme môžete pripojiť a zapojiť tak, že budete v nej hlasovať. A v útorok, krátko po agentúrkach, sa dozvieme, ktorý zo zvukov, ktoré som vybral, je podľa vás ten top. No a budeme aj telefonovať jednému z vás, pretože jeden z vás bude odmenený na základe hlasovania. Stačí, ak napíšete mail na adresu ap@infovojna.sk, do predmetu napíšete číslo zvuku, za ktorý hlasujete, a do správy aspoň telefónne číslo a krstné meno, pretože budeme telefonovať v útorok takto, o tomto čase zhruba. A samozrejme, predstavíme si aj rebríček. No a hlasujeme do pondelka do 12.00. Tu je 5 zvukov, ktoré ponúkam. Zvuk číslo 1. Ja len by som chcel pripomenúť pani Zuzane Čaputovej, že ako sa v prvom celoplošnom testovaní chcela stavať za občanov. Teraz je ticho.
Aj pán premiér to spomínal pred chvíľočkou, že ten minulý týždeň v piatok, keď ešte nebolo dostatok cez deň zdravotníkov, považovala som za potrebné vyzvať na prehodnotenie možných sankcií alebo obmedzení pre ľudí, na ktorých by sa nedostalo. Verím takisto tomu, že v prípade, ak by táto situácia sa opakovala, a kľudne to zoberiem tak, že je to ženský a starostlivý prístup z mojej strany, ale naozaj si neviem predstaviť a vždy budem hlasom ľudí, ktorým ak by hrozil nejaký dopad neférovosti alebo nebodaj krivdy, nechtiac, vždy sa v tejto situácii ozvem tak, ako som sa ozvala minulý týždeň. A teraz je ticho. A pani Koliková vo zvuku číslo 2, pani ministerka spravodlivosti, kde je ako pri testovaní. Zásah do vašich práv, no dobre, však niekedy môžeme. To naozaj vážne. Samozrejme, že to bude súvisieť s zásahom do našich práv, ale je dôležité, aby sme sa k tomu postavili zodpovedne. No, teraz sa vrátime zhruba o mesiac dozadu. Totiž to Matelko bol v Rádiu Express u Braňa Závodského a miestami som mal pocit, že nie kapesník mu treba podať, ale nejaké lieky. Mrzí ma, že som sníval sen o tom, že 3 víkendové testovania si urobíme v decembri a budeme mať úplne normálne Vianoce. A mrzí ma, že máme za idiota ministra hospodárstva. Mrzí ma to. Prepáčte, možno som zlý premiér, ale tieto následky nemieni znášať. No a celoplošné testovanie, jeho mokrý sen sa splnil, vidíte. Už je to tu. Zvuk číslo 4. Naša epidemiologička pani Remišová, odborníčka na všetko. Jeden človek, ktorý ide do práce nakazený, dokáže v priebehu nakaziť až 20 ľudí, čo je obrovské množstvo. Ja som tu viac menej stále sám a tu už toľko ľudí, čo som ja tu nakazil, aj keď tu nikto nie je podľa Remišovej. Však dobre. Zvuk číslo 5. Súčasný podpredseda parlamentu a politický pán Šeliga hodnotí túto vládu. Ak akože má byť toto vládnutie limitované na konflikt Igora Matoviča a Richarda Sulika, tak to už nie je vládnutie, to už je kabaret. Nerad sa opakujem, ale musím, pán Šeliga. Kabaret je to od 21. marca, odkedy Matelko prevzal poverenie od Zuzany Čapútovej. Toľko teda akčná peťka, zopakujeme si: jednotku má Čapútová, dvojku Kolíková, trojku Matelko, štvorku Remišová a peťka to je Šeliga. Tak, ešte raz opakujem mailovú adresu ap@infovojna.sk do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo a krásne meno. Ďakujem. Pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Prepni si prosím ťa tú kameru na seba. Musím si prepáť, lebo som si sa chcel napiť vodičky, tak aby ma nebolo vidieť, že pijem vodu. Tak no, som prepal na Juditu. No, ale veď, kým sú zvuky, tak je tam niečo úplne iné. No, to ja neviem, lebo to nevidím. Ja viem. Dobre. To počasie ma teda ako znervozňuje. Ja dúfam, že nejaký technik na ministerstve spravodlivosti očakuje a skontroluje brzdy pani Kolíkovej na metle, že nám niekde odveje, lebo to by sme neboli veľmi radi. A s tým sledovaním Tódovej, ty tomu veríš? Ja ti poviem jednu vec. Hovorím za seba, to zase, ja neviem, možno iní ľudia sú predajné svine, ja neviem, ale nemá nikto toľko peniaze, aby mi zaplatil za to, že ja budem sledovať Tódovu a neviem, tu musíš kúsa na ňu pozerať. Ja mám normálne strach, že keby som sa na ňu pozrela dlhšie ako 3 sekundy, tak sa mi jej obraz vpáli do sietnici. Ja by som to nikdy nerobil takéto. Neviem, kto to robí. Takéto veci. Vieš, každý má mobilný telefón a stačí, keď niekto niekoho odfotí, je znali, to je ona. Aha, to je ona. A to je to celé sledovanie. Každý, kto má mobil, tak sleduje teraz to odovo, lebo nemá čo robiť, hej? Ako... Ja neviem, ona videla ako nejaké autá, neviem čo. No dobre. Keď si dáš nejakú lajničku alebo viacej alkoholu, tak potom chytíš také tie paranoidné stavy a máš predstavu, že ťa všetci sledujú, lebo ty si niekto. Ona si myslí asi, že je niekto. Asi, hej. Poslucháč ma upozornil na jeden status. Ja teraz pozorne, treba teraz pozorne, prosím vás, aj s porozumením treba počúvať a tí, čo máte telku, teda aj sledovať. Upozornil ma na stránku, a ktorú poznáme, hej, tak sa volá na Facebooku, že Huxy a podvody Polícia Slovenskej republiky. Hej, to ten ich admin, ten debilko, ale je to slaboduchá osoba. Hej, a
v spojení teraz, čo ja viem, s oným, s Kovaříkom a proste, ja som to xkrát povedal, že ja nechápem normálnych policajtov, že sa nechajú takýmto spôsobom zhadzovať a zosmiešňovať, lebo on si myslí, že najchytrejší na svete ten ich admin. No, ale poďme sa pozrieť. Tak, divákom ukážem, vidíte, hoaxy a podvody polície. 16. apríla 2020 píšu tu, hoax, odmietnete očkovanie, budete zavrhnutí. Toto píše, nebudem sa ja na žiadného admina, lebo on hovorí za vás všetkých. Toto píše 30 000 policajtov na Slovensku. Hej? Inteligenti, počúvajte. S jemnou iróniou môžeme povedať, akože polícia Slovenskej republiky, že v priloženom statuse sa nachádza viac nezmyslov, ako žije ľudí v Monaku na kilometer štvorcový. Kokos, to je, počúvaj, to je normálne, to je taká perla ducha, hej, že toto presne reflektuje tomu, policajtov. Hej, nehnevajte sa na mňa, hovorí za vás, hej. Keď si ho tam držíte, ideme ďalej. Nemáme informácie, ktoré by potvrdzovali, čo je len jedno tvrdenie v súvislosti s očkovaním v tomto statuse. Ide o klasický modus operandi, bude nám niečo nanútené, aby sme boli zotročení, no my povstaneme a ukážeme silu, ktorého základom je zvýrazňovanie vlastnej dôležitosti nad všetko iné. V profile sa uvádza okrem iného Vysoká škola života. Ja to celé budem... Hej. Nahláste aj vy status Facebooka, aby ho čím skôr stiahol, aj ho stiahli. Hej. A teraz, to je nejaký Ivan Svetlý, hej, a teraz, čo oni odhalili ako veľký hoax, hej. Tento, nepoznám toho nešťastníka, to je jedno, ale napísal, mimoriadne udalosti, odhalenie pozadia blízkeho povinného očkovania. Bude sa jednať o vydieranie a manipuláciu, a kto sa nebude chcieť dať zaočkovať, bude obmedzovaný na osobnej slobode, spoločensky uvrhnutý na jej okraj a surovo diskriminovaný. Hej. No, a oni na to teda toto napísali. Tak ja si vravím, však dobré policajti, keď tam držia, ako asi IQ majú veľmi nízke, keď tam držia takéhoto človeka, alebo podľa mňa ten človek je veľmi mrzkej inteligencie. Ale vravím si, poznám chlapíka, hej, on je teraz vo vysokej štátnej funkcii na ministerstve zahraničných vecí, tak sa volá, že Martin, vyškriabal som sa po chrbte Borisa Koróniho do vysokej politiky klus, hej, a on na tento hoax, ktorý polícia odhalila, tá statočná, tí najchytrejší na prezídiu policajného zboru, odhalili tento hoax toho nešťastníka, čo tam písal, už neviem, jak sa volá, tak vrajím si, tie policajti, ten chlapík absolútne neviem, čo to je za oného, to je nejaký konšpirátor. Spýtame sa Martina, vyškrabal som sa do vysokej politiky po chrbte Borisa Koróniho klusa, že ako to je. Hej? Tak a Martinko nám hovorí toto. Teraz zaujímavá vás ten COVID certifikát, predpokladám. Ja by som vám rade rád dodal, že sme sa zhodli v Európskej únii, že by sme to neradi volali pas. Súvisí to aj s tým, že máme nejakú slobodu pohybu a v rámci nie teda pas už dlhodobo nepoužívame. Preto sa to malo nazvať certifikátom a má to ešte jednu takú logickú rovinu. Keďže sa mnohé krajiny ozývajú, že pozor na akúkoľvek formu diskriminácie, pretože vakcíny ešte nie sú dostupné pre všetkých, tak ak takýto certifikát vznikne predtým, ako každý, kto má záujem sa dobrovoľne zaočkovať, takéto očkovanie bude mať aj dostupné, tak by tam mali byť určite zahrnuté aj testy a mali by tam byť zahrnuté aj prekonané ochorenia COVID-19, po ktorých je človek z hľadiska vedeckých výskumov minimálne 90 dní neinfekčný. A ak by toto umožnilo hlavne debyrokratizáciu, lebo dnes máme 27 členských štátov, ktoré majú každý nejaké iné opatrenia zamerané na vstup do krajiny a samozrejme máme aj iné napríklad certifikáty, ktoré sa vydajú pri antigenových testoch, pri PCR testoch a napríklad aj naši občania sa môžu len vracať na územie Slovenska s potvrdením od slovenského lekára, pokiaľ prekonali COVID-19, ale napríklad v Rakúsku im to už neplatí. Tak toto všetko, pokiaľ by v tom QR kóde bolo zahrnuté a pri prechode hranicou by sa zasvietilo len, či je pustený, alebo teda pás, alebo not pás, tak si viem predstaviť, že by to teda výrazne debyrokratizovalo proces slobody pohybu, minimálne v rámci Európskej 27 a predpokladáme, že aj celosvetovo, pretože už dnes niektoré napríklad letecké spoločnosti prejavili záujem, že by takýto COVID certifikát automaticky akceptoval.
kedy by mohol byť už v platnosti, keď sme mohli ho mať a ísť slobodne možno po európskych krajinách? V tejto chvíli sa dúme nad technickým riešením, pretože samozrejme tam narážame potom aj na otázku ochrany osobných údajov. Vieme si predstaviť, že to technické riešenie by mohlo byť na svete v priebehu najbližších doslova že dní, v tom horšom prípade týždňov. Už dnes hovoríme o miliónoch ľudí, ktorí sú zaočkovaní v rámci Európskej únie alebo napríklad aj partnerského Spojeného kráľovstva. Takže aj z tejto strany očakávame tlak, aby ten COVID certifikát vznikol čo najskôr. Asi ste zaregistrovali, že napríklad austrálske letecké spoločnosti alebo niektoré letecké spoločnosti z Blízkeho východu už dnes si vytvorili aplikáciu, ktorá takýmto spôsobom funguje. A očakávame, že tu bude tlak aj na to, aby sa čím skôr prepojila aj s nejakou pomyselnou európskou. Takže je to podľa môjho názoru otázka dní až týždňov. Len sa na to musíme zhodnúť a ja predpokladám, že aj vo štvrtok na samite lídrov, to znamená zajtra večer, sa k tomu vyjadria jednotliví premiéri a prezidenti. Nebudem klamať, najväčší tlak je zo strany Grécka, pretože Grécko toto považuje ako za jednu z najlepších možností, ako zachrániť letnú sezónu. Dobre, takže toľko to, Martinko, hej, a idem Klusovi teda pripomenúť, že v tom jeho prejave sa nachádza viac nezmyslov, ako žije ľudí v Monaku na kilometer štvorcový. Aspoň tomu odkazuje polícia Slovenskej republiky. No a ako rozumiem, ako je jasné, musíte chápať, že proste tieto... V tom apríli určite niekto pozeral, lebo tam sú také statusy pod tým, že to keď si prečítaš, že už viem, odkiaľ čerpal kotleta, info do nového videjka, hej, a byť vytretý je jedna vec, ale byť takto vytretý, to už je o inom. A, no a tu to slniečkári si... Slováci, ten múdry národ slovenský, tam sa vyjadruje pod tými hoaxami. Hej. No, takže... Toto je jedna vec, ale aby som ja vám, lebo ja som tá najodpornejšia osoba na Slovensku, alebo nikdy som vám svet nemaloval čierno-bielo, nepozerám sa na svet ako väčšina z vás cez Oravu 226. A otázku položím teraz Adrianovi. Lebo niekto povie, že Fico je super, Kotleba je fašista. Kotleba je super, Fico je debil, zlodej. Tento je Magor, Matovič, ale Sulík je fasachalán. Sulík je kretén, neschopný, ale Matovič je náš záchranca. Hej, toto je čierno-biele videnie sveta väčšiny Slovákov. Ja sa len chcem spýtať, ktože šéfoval tomuto adminovi? Kto bol policajným prezidentom 16. apríla roku 2020? Žeby Lučanský. Žeby Lučanský? A zamysli sa nad tým, je úplne jedno, kto tam sedí. Je úplne jedno, či je predsedovali Fico alebo Matelko. Je to úplne jedno. Pokiaľ vy si nezačnete vyberať niekoho, kto nie je napojený na tento systém, niekoho, kto nie je priposratý zo svojich pánov, niekoho, kto nie je financovaný oligarchami slovenskými, nechodí na ambasádu americkú ako na klavír, alebo nechodí si porozumí do Izraela, však kapitón, hej? Tak dovtedy budete takto žiť a budete sa to, Lučanský bol super chalán, o nie, Lučanský bol taký a to. Nie, Lučanský bol policajným prezidentom vtedy, keď to, a je to tam dodnes. Ak by ste to chceli stiahnuť, normálne, normálny človek by to už dávno stiahol takúto somarinu, samozrejme, policajtom to asi nevadí. Ja som si to odfotil, ja to mám, hej? Takže môžeš to stiahnuť, ja to zase dám ku nám na stránku. Hej. A je to aj teda v tomto videu, lebo tu si to môžete zase všetci pozrieť. Hej. A takto vám to aj narolujem, ty môžeš rozprávať a ja budem poslúchať a divákom rolovať tie one. A vždy si to môžeš zastaviť a prečítať si tie múdrosti slovenských intelektuálov. K tomu Klusovi a k tomu certifikátu dosť vehementne počas toho, ako si to púšťal, sa hlásil o slovo pán docent Drgonec. Ja mám nemiestnú faktickú poznámku. Dobré ráno, pán docent. Dobré ráno. Svetová zdravotnícka organizácia pre celú planétu vydáva očkovací preukaz, to je taký jasno-žltý doklad s čiernou obrúbou
A tam sa pre niektoré štáty Afriky a Ázie vykonáva očkovanie na predpísané ochorenia. Keď hovoríme o zjednodušovaní administratívy, myslím si, že najjednoduchšie by nebolo vydávať samostatný doklad Európskej únie, ale do toho svetového očkovacieho preukazu jednoducho zaznamenať do jednej kolónky očkovanie na COVID. A máme to vybavené v podstate i hneď. A máme to. Máme to vysvetlené. A dokonca tí, ktorí teda obhajujú očkovanie, ale veď keď ideš do Ázie a tak, tak aj tam sa očkuješ, máš očkovací preukaz, lebo proti nejakej chrípke žltej či akej. No áno, lenže aby si ju tam nedostal, nie že ju tam prinesieš. A to je ten veľký rozdiel. A ešte jedna vec, ja by som, to pán doktor Weiss mi písal, a mám tu taký preklad článku od Svetovej zdravotníckej organizácie, len tak mimochodom, ktorá teda riadi túto pandémiu. A ja sa čudujem, že naše mainstreamové médiá a tí novinári, ktorí majú byť chránení ústavným zákonom, čo sa pán docent tiež tuto chechtal, že si toto nevšimli. Lebo Svetová zdravotnícka organizácia zmenila zásadným spôsobom pokyny k testovaniu metódou PCR. Po inaugurácii Joea Bidena sa medzi prvými objavila informácia o opätovnom financovaní Svetovej zdravotníckej organizácie Spojenými štátmi americkými. Možno bez príčinnej súvislosti, avšak, ako píše pán doktor Weiss, avšak v tom istom časovom období vydáva Svetová zdravotnícka organizácia nové pokyny k testovaniu PCR, ktoré zásadným spôsobom zmenia počty pozitívnych, a to smerom nadol. Prečo? Tento nový protokol iba potvrdzuje to, čo naša kancelária tvrdí už niekoľko mesiacov, že pozitívne testovaní metódou RT-PCR nie sú automaticky infekčnými. Doslova je uvedené, že pozitívny test PCR nie je sám o sebe známkou infekcie COVID-19 a je vyžadovaný druhý test spolu s klinickou diagnózou. Má to vzťah aj k aktuálnej potrebe prehodnotenia potreby akcie celoplošného testovania Slovenska, ktoré nás v najbližších dňoch čaká. Minimálne ju treba odložiť až do doby, kým nebudú známe prvé štatisticky významné údaje z testovaní podľa nového protokolu. Je možné, že sa v krátkej dobe zistí, že takú akciu nebude potrebné vykonať vôbec. Teraz už len sledujte, ako magicky klesne počet pozitívnych prípadov obyčajnou zmenou postupu. Zázrak na počkanie menom štatistika, ruka v ruke so zázrakom menom metodika. Nie, že si to zatiaľ nevšimli naše tie najlepšie mainstreamové médiá, ktoré majú plnú redakciu vysokointeligentných novinárov, ale nevšimol si to ani hlavný hygienik a nevšimol si to ani pán minister zdravotníctva Krejčí. Ale naopak... Krejčí ho pustíme teraz v prestávke. Ale keď išlo o teda zapisovanie mŕtvych na COVID, tak to všetci samozrejme počúvali. Veď to povedal Duleba, pripomenieme si to. Svetová zdravotnícka organizácia hovorí, že žiada, aby tie členské krajiny zaratávali všetkých, ktorí v čase teda úmrtia mali ten vírus, do počtu tých zomrelých. Tak. Som zvedavý, kedy sa prvé informácie o tomto počine Svetovej zdravotníckej informácie dostanú aj do uší našich ľudí z mainstreamových médií. No až keď potom, až keď skončí tento lockdown náš. Aj, veď ako to... Hej, lebo však treba minúť testy. Hej, ale ja by zaujímalo, či to odová a takýto tieto intelektuálne, prudko intelektuálne štiplavé mozgy našej žurnalistiky, či sa už pozreli na to, čo tam Krajčí s oným, s tým Jarčuškom, s tým trolom popísali, jak tam klamali. Hej. A nikoho to nezaujíma, veď prečo? Na čo by ťa to malo zaujímať? Hlavne nech sa testuje však. No, že klamú, že sa im z huby práši obidvaja, Jarčuška, aj Matovič, aj Krajčí. Sú klamári. Nože, poďme dávať žalobu. Ja nepotrebujem nejakú ochranu od tej ministerky kultúry, čo na cigáňov nadáva. Ty si není novinár, ty si dezinformátor. To je jedno. Dávaj žalobu na mňa. Ti vrajím, že všetci traja ste klamári. Dávaj žalobu. Ideme si zahrať. Rádio Infovojna. Dobré ráno všetkých. Haló. Takže aj mňa? Dobré ráno. No, samozrejme. Inak, neviem, či si spomínate na jednej tlačovke, to bolo už tiež tak niekedy v máji alebo kedy,
alebo chrabrí policajti si to už mohli aj tiež to ešte. Vtedy Jarčuška, tento troll, hovoril o tom, že ak sa nedáš zaočkovať, tak budeš mať rôzne nevýhody. A to už, áno, to už ešte, to bolo ešte niekedy v máji alebo júni. No, tak nie. Dokonca očkovaním podmienoval prijatie do zamestnania. No, ale hlavne, že chrabrá polícia, tento intelektuálny výkvet Slovenska, stále to tam má na tej stránke a stále si budú myslieť, že oni odhalujú hoaxy. No dobre. Tak Jarčuška jeho robí, púšťa hoaxy, ale hlavne ten Klus. To je nenormálne. Keby sa veľmi posnažím, tak možno toho Jarčušku nájdem. A budem to hľadať a potom to priebežne môžeme pustiť. Ale v tejto chvíli by sme mali privítať hostí. Začnem dámov. Judita Lašáková, alebo známa aj ako Judita L v štúdiu. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú a ktorí pozerajú. A aj nemenej známy pán docent Drgonec. Dobré ránko vám prajeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Prečo sme sa tu stretli v takomto hojnom počte? Totižto pred časom, teda bola Judita aj s pánom Drgoncom tu v štúdiu a predstavili materiál s názvom Čo dal a vzal rok 2020 právnemu štátu na Slovensku. Autorom je práve pán doktor Ján Drgonec, emeritný sudca Ústavného súdu Slovenskej republiky. A stali sa dve veci. Nielen, že sme to uverejnili u nás na stránke, ale Judita aj s Tomášom túto analýzu načítali a vy ste si ju mali možnosť vypočuť. A práve preto tu sedia obaja, aby ste im mohli klásť otázky. No a ja hneď takú prvú otázku by som mal na pána Drgonca, pretože, ale pustíme si zvuk začnej peťky ešte raz. Aj pán premiér to spomínal pred chvíľočkou, že ten minulý týždeň v piatok, keď ešte nebolo dostatok cez deň zdravotníkov, považovala som za potrebné vyzvať na prehodnotenie možných sankcií alebo obmedzení pre ľudí, na ktorých by sa nedostalo. Verím takisto tomu, že v prípade, ak by táto situácia sa opakovala, a kľudne to zoberiem tak, že je to ženský a starostlivý prístup z mojej strany, ale naozaj si neviem predstaviť a vždy budem hlasom ľudí, ktorým ak by hrozil nejaký dopad neférovosti alebo nebodaj krivdy, nechtia. Vždy sa v tejto situácii ozvem tak, ako som sa ozvala minulý týždeň. Pán docent, otázka. Ja viem, že vy ste šikovný, mladý, úspešný, perspektívny muž a že ste túto analýzu poslali aj pani prezidentke Čaputovej. Ona tvrdí, že vždy, keď sa bude niečo diať, tak ona bude hlasom tých ľudí, ktorí sú v nepráve. Ozvala sa vám pani prezidentka? Musím uviesť veci na správnu mieru. Materiál, o ktorom hovoríme, som pani prezidentke neposlal. Predtým, ako som spáchal tento materiál, som pani prezidentke poslal text, ktorý predstavoval návrh na začatie konania pred Ústavným súdom Slovenskej republiky o súlade zákona číslo 286 z roku 2020 s niektorými ustanoveniami ústavy. Ten materiál som robil tak, aby ho bolo potrebné dať na hlavičkový papier, podpísať, uložiť do úradnej obálky a poslať na Ústavný súd. Na ten materiál sa neozval nikto, teda neozvala sa pani prezidentka, neozval sa nejaký z poskokov pani prezidentky. A aby som tému rozšíril, keď sa pani prezidentka neozývala, tak som poslal materiál v inej obálke a v inom vyhotovení na iný podpis pani verejnej ochrankyni práv a úradujúcej generálnej prokurátorke Slovenskej republiky, teda zastupujúcej generálnej prokurátorke. Odtiaľ na rozdiel od prezidentskej kancelárie som nejakú odozvu dostal. Ale z kancelárie verejnej ochrankyne práv prišlo ubezpečenie, že tomu môjmu materiálu pridelili spisovú značku a že to pridelili referentovi. Z generálnej prokuratúry sa ozval osobne prokurátor generálnej prokuratúry. Teda ten ma tiež ubezpečil o tom, že, alebo on sa zaujímal o to, či môže vyrozumenie o spôsobe vybavenia toho môjho textu oznámiť e-mailom, alebo či to má robiť v písomnej forme, štandardnej písomnej podobe. Ja som súhlasil s tým, že ma môže vyrozumieť e-mailom, ale
ubehli v podstate 2 mesiace od oboch udalostí a nedozvedel som sa nič. Prekvapujúco. Takže ani prezidentská kancelária, ani Patakijová, ani teda generál... Ale možno príde nejaká zmena, keď už máme toho nového generálneho prokurátora, pána Žilinku. No, ja očakávam, že najneskôr budúci rok príde nejaké vyrozumenie. Ja, to ste veľký, dosť veľký optimista. Ale ešte jeden zvuk by som rád s vami toto. Pre pani Kolíková, tiež to bolo v akčnej peťke. Samozrejme, že to bude... súvisie s zásahom do našich práv, ale je dôležité, aby sme sa k tomu postavili zodpovedne. Čiže podľa ministerky spravodlivosti zasahovanie do našich práv, to je v pohode, keď sa v niečom správame zodpovedne. Áno, ja tomu rozumiem tak, že našou občianskou povinnosťou je prihliadnúť na porušovanie práv a cítiť sa zodpovedne vo chvíli, keď práva nemám. To potom neviem, prečo Mikuláš Černák sedí. No, to bolo skôr, ako sme zaviedli zodpovednosť. Možno ho pustia. Možno no, ho teraz pustia. Si mohol na základe tohto požiadať aj o milosť. Po prípade, hej. Napríklad, však Jucika. Pán docent, v tom vašom novom dokumente píšete, že ste našli ten projekt o dobrovoľnom testovaní, že bol spolufinancovaný britskou vládou. To sme naozaj pokusné králiky pre Britov? No, pozrite sa, poďme na to krok za krokom. Ten text sa určite skôr alebo neskôr vyhlási za hoax. Ale to, že je uverejnený na internetovej stránke medrxmekiv.org, to hoax nie je, to je skutočnosť. Minister zdravotníctva, tak ako Pavol Jarčuška a niekoľko ďalších zahraničných autorov, vystupuje v štúdii ako autori toho diela. Poznamenávam, že to je text, ktorý má, teda ja som si ho vytlačil, vo vytlačenej podobe má 57 strán. Je to seriózny vedecký materiál uverejnený v serióznom vedeckom časopise, medzinárodnom. Nepokladám sa možné, že by hoax bol to, že to tam uverejnil. Čiže nejakú štúdiu naši spoluautori v zahraničí vydali. Tá štúdia hovorí o tom, že robila výskum na študijnej populácii. Slovensko je krajina s 5,5 miliónmi obyvateľov, ktorú tvorí 79 krajov zoskupených do 8 správnych oblastí. Obyvatelia Slovenska vo veku od 10 do 65 rokov a starší, zamestnaní dospelí v zátvorke asi 4 milióny ľudí, koniec zátvorky. Boli vylúčení tí, ktorí boli v karanténe, alebo tí, ktorí sa zotavili z COVID-19 za posledné 3 mesiace. Použitý bol výhradne antigénový test SD Biosensor Standard Q, ktorý má vysokú špecificitu viac ako 99,5%. Predpokladám, že to všetko nie sú hoaxy, čo znamená, že bez podmienok, ktoré sú dané zákonmi Slovenskej republiky a vyžadujú povinné poučenie chorého a vyžadujú súhlas s ošetrovacím výkonom, teda bez dodržania zákonných podmienok, ale zároveň bez dodržania podmienok daných medzinárodným právom, pretože na dianie v medicíne sú uzavreté medzinárodné dohovory, mnohostranné medzinárodné dohovory, tak bez toho všetkého sa tu dialo niečo, čo je teraz v odbornom medzinárodnom časopise vykázané ako výsledok výskumu. Na to, aby sa tu dial nejaký výskum, ktorý má svoj výsledok, muselo dôjsť experimentovaniu s populáciou Slovenskej republiky v počte 5,5 milióna obyvateľov. Keď si to povieme z inej strany, doktor Mengele nemal pre pokus na človeku tak priaznivé podmienky vytvorené svojím režimom, ako náš minister zdravotníctva dostal od vlády
premiéra Matoviča. Mengele by vrieskal radosťou, keby dostal takúto možnosť. No, ja si myslím, že dneska by vrešťal od zúhrivosti, prečo jemu nevytvorili také prostredie. A nikomu to, tá väčšine obyvateľov Slovenska to nevadí, že žiaden, že keď sa testovalo, ani ten papier, že teda podpísať, teda o informovanosti, že čo sa ide deť, nič, absolútne. Malo to byť vytlačené, malo to byť v tých miest, nebolo. Nebolo. Ja musím ale dodať ešte jeden vlastný dohad. V medicínskom prostredí a v prostredí lekárnických firiem je obvyklé, že niektoré vývinové metódy sa cyklicky opakujú. Aby sa porovnávali výsledky dosiahnuté teda v istom období na nejakom súbore s inými výsledkami dosiahnutými na inom súbore. To znamená, že keď sa tu začína zase nie antigénové testovanie, ale screeningovanie, tak je dosť pravdepodobné, že to, čo sa dialo predtým a o čom je referovaný, referuje ten materiál v podstate na objednávku Národného ústavu pre výskum zdravia v Spojenom kráľovstve, sa teraz iba opakuje. Proste my nielen, že sme boli pokusnými králikmi, ale my sme pokusní králici. Áno, keď sa robí nejaký pokus, tak by sa mal zopakovať. Čak, Julika, ty si sa tomu venovala. Áno, lebo mne nedávalo zmysel, a teraz bez ohľadu na to, čo si myslíme o očkovaní, keby to Igor Matovič povedal tak, že teda ide to, máme už dostatok vakcín, takže ideme otestovať, každý, kto sa postaví do radu a vyjde mu v tom momente negatívny test, pretože na to potrebujete negativitu, hneď vás zaočkujú, tak by som chápala zmysel tohto testovania. Ale len preto, aby sa minuli nejaké testy, to chápeš, na čo? Nakúpené sú, biznis prebehol. Krajňák ti povie, že dostanete ich zadarmo. No napríklad, áno, nezaplatili sme ich z tej prázdnej špajzy, však pán Krajňák vôbec, ako my občania platiaci dane. Takže v takomto prípade by som chápala, že treba nahnať Slovákov ešte raz v januári. Ako dobre, dnešné počasie tomu nezodpovedá, ale v januári nahnať ľudí, aby sa otestovali len, a teraz mi povedz zmysel toho testovania. Lebo nejde hneď ruka v ruke s očkovaním. Čiže ja nechápem ten zmysel toho, ak to nie je testovanie pre samotné testovanie. Na druhej strane, kto by toto urobil svojim občanom? Alebo respektíve svojim občanom. Občanom, ktorých záujmy má chrániť. Nie, tak, otázka znie úplne inak. A no daj. Tam. A kto by si dovolil, lebo kto by chcel, ja si myslím, že takých vlád je plná na svete, ale kto sa nebojí to robiť svojim občanom, je jedine Matelková vláda, pretože Slováci sklonia hlavu a idú ďalej. A toto je v tom. Aj iní by to chceli takéto veci robiť, neboj sa, že nie, ale boja sa, že ľudia by ich roztráli jak žabu. A v tom je ten rozdiel. Jednu poznámku. Nie je to len o Slovákoch a našej ochote skloniť hlavu v podstate kedykoľvek a pred čímkoľvek. Je to aj o nečinnosti štátnych orgánov. Máme generálnu prokuratúru, máme generálneho prokurátora, máme miestne prokuratúry, máme na nich prokurátorov. Ani jeden z tých niekoľko stovák prokurátorov na Slovensku sa nezaujíma o to, čo je to za výsledok výskumu uverejnený v odbornej tlači, čo za výskum to robil minister zdravotníctva a jeho náčelník ústrednej epidemiologickej komisie. Nikoho nezaujíma, či sa tu v podstate bezdôvodne opakujú testy, ktoré sa už raz vykonali, alebo nie, aby sa proste vytvoril porovnávací súbor. A to je teda ten stav, ktorý mňa ako právnika, nechcem povedať, že privádza do úžasu, žijem príliš dlho na to, aby som bol prekvapený, že prokuratúra nerobí nič. Celý život, čo si pamätám, prokuratúra skoro nikdy nerobila to, čo robiť mala. Ale predsa len je to úkaz, ktorý si zaslúži väčšiu pozornosť len ako prejsť nevšímavo okolo. Či tí prokurátori nie sú tiež Slováci, ktorí sklonili hlavu? No a potom sa pozri do Lidla,
tam je akcia na respirátory EVP2 a idú zbúrať Lidl. Mali by to predávať aspoň za stovku. Ja si myslím, že... Lebo keď sa tak bojíš, tak určite si otrhneš od úst, nebudeš 3 dni, možno týždeň jesť a ten respirátor si kúpiš. Ja by som to za stovku predával normálne. Nebude to štartovacia cena, ale je nádej, že pri tej cene skončíme. Pán docent, k tomu materiálu, lebo veď ste to aj konzultovali aj s pani Pirošikovou, s pani Maricou Pirošikovou, aj s Procházkom dokonca. Generálny prokurátor by mal konať na základe, môže konať, vypočuje si niečo v médiách a tak môže konať, hej? Alebo sa to k nemu dostane. Veď ten materiál koniec koncov sa dostal na generálnu prokuratúru vašim pričinením. Teda neozval sa, ako hovoríte, ale ozval sa ešte niekto iný k tomuto dokumentu? Ozval sa vám niekto? Ja som ten dokument nikomu ďalšiemu nepostupoval. Proste kvalifikovaným subjektom, ktorý môže predložiť taký návrh na ústavný súd, lebo si myslím, že dôležité nie je vytvoriť ten návrh, ale podstatné by bolo dosiahnuť stav, keď to, čo v tom zákone je napadnuté, sa stalo predmetom konania ústavného súdu a skončilo rozhodnutím ústavného súdu o tom, že to je neústavné. Hej, lebo z celého dokumentu... Moment, neviem, vstúpim do toho, prepáčte, ale neviem, či hovoríte o tom istom. Aďo, ty si sa pýtal, na ktorý dokument? Na tento dokument, o ktorom sa bavíme. No, že či sa niekto ozval. Pardon. By mal aj generálny prokurátor, akože... Bolo to zverejnené v médiách, mohlo sa to k nemu dostať? No, mohlo sa to k nemu dostať, mohlo sa to dostať všelikam inám, ale ja som... Tento materiál neurčil, neadresoval, nevypracoval pre štátne orgány, ale robil som ho pre ľudí. Aby, no však aj generálny prokurátor je človek, ľuďo. Generálny prokurátor nie je ľuďo, generálny prokurátor je funkcia. No, ale tú funkciu zastáva zase len ten človek. Hej? Čiže aj on je. Ale funkčne, nie ľudský. Lebo... Ako potom je divné, lebo z celého dokumentu a faktov, ktoré ste zhromaždili, vyplýva, že bola a je neustále porušovaná ústava a naše práva. Ak je to už v takom štádiu, že by sa mohol aktivovať článok 32? 32. Ako by sme mali teda tento článok 32 praktizovať občania Slovenskej republiky. Nebudem platiť dane, alebo ako pôjdem do ulíc, alebo ako by sme mali tento článok uplatniť? Návod na uplatnenie článku 32 neexistuje. Teda to ústavné ustanovenie sa podľa môjho vedomia v Európe objavilo prvý raz v Nemecku, kde majú k tomu množstvo kníh, ktoré sa zaoberajú len otázkou uplatňovania, teda práva na odpor. Myslím si, že to je vec, ktorá teda objasnená na Slovensku nie je. Tiež si myslím, že na to, aby mohla mať zmysel, aby prinášala výsledok aj z minulej skúsenosti, je vidieť, že to vyžaduje ľudí v uliciach. A to je to, čo určite nie je jednoduché, pretože to je v podstate... o konfrontácii, o tom, kto z koho. Viackrát sme boli na pokraji toho, že pouličné vystúpenia sa neskončia víťazstvom ľudu, ale že sa skončia porážkou ľudu. Len zbežne si spomeňme rozdiel, aký je medzi udalosťami, ku ktorým došlo v Prahe v roku 1989 a medzi udalosťami, ku ktorým došlo v Prahe tohto roku v súvislosti s koronavírusom. Neviem, či poznáte to v podstate kuriózne vyhlásenie inšpekcie pre preverovanie zákonnosti činnosti policajného zboru, ktoré je úchvatné pre mňa. Proste inšpekcia oficiálne rozhodla, že použitie vodných diel a obuškov bolo zákonné, bolo legálne, pretože tam jeden demonstrant napadol policajta. A teda útok jedného človeka na policajný zbor je také znesvetenie policajného zboru, že je v poriadku, keď potom rozmetajú všetko, čo sa im postaví do ruky.
obávam sa, že toto je predobraz hodnotenia, s akým by sme sa stretli aj my na Slovensku. Nehovorím už o tých desiatkách absolútne servilných novinárov, ktorí rok pochlebujú vláde a určite by priniesli množstvo odsudzujúcich celostránkových materiálov o tom, ako si tu na niekto dovolil zhromaždiť dlažobné kocky pre prípad budúceho útoku, či už na vládu, alebo úrad vlády, alebo na políciu. Mňa zaráža tento prístup, pretože napríklad vo Viedni boli protesty, boli niekoľko tisícové. Polícia samozrejme nezasahovala. Polícia, dodržujúc jednak pozitívnu a negatívnu povinnosť pri zhromažďovacom práve, pretože to je jedno z tých, kde platia obidve, ale v tomto prípade ide o negatívnu povinnosť štátu. Nezasahovala žiadne vodné diela, nič. Ďalšia vec, ktorú by som chcela ešte podotknúť, včera sa mi dostala taká informácia, že napríklad holandská vláda odstupuje, pretože niektoré jej kroky boli protiústavné. Počas covidu, že už nebudú prijímať žiadne opatrenia. Neviem, ako tým pádom bude vyzerať ďalšie rokovanie Európskej 27-čky. To mi je záhadou, pretože ak oni nebudú môcť prijať, a zaviazali sa, že teda nepríjmú, ale teda počkajú na výmenu vlády, že dovtedy budú, lebo vláda v demisii, no tak viacero otázok sa otvára, akým spôsobom sa vysporiadajú práve občania so svojou vládou, pretože oni sú správcovia, oni nedostali túto krajinu do daru. Tu nejde o to, aby nejaký štátny úradník v štýle, ja som štátny úradník, a kto je viac, presadzoval svoje názory a vtláčal to do väčšiny a že väčšina toto robiť musí. Oni ani nemajú... Vláda... Zopakujem to, poprosím ešte raz. Vláda nemá čo byť takým doslova pupočnou šnúrou naviazaná na poslancov v Národnej rade, pretože potom sa nám stiera ten rozdiel medzi zákonodárnou a výkonnou mocou. A to, čo si vláda, to znamená 15 ľudí, zamyslí, keby aspoň 15, ale často počúvame, že teda Igor Matovič, si zmyslí, tak sa to potom pretaví a pretaví sa to ešte aj cez Národnú radu a jednoducho, ak vôbec, ak to teda nevidia ako vyhláška, ale ten bič na konci udrie nás. Pre mňa je však záhadou, prečo, keď všetka moc pochádza od občanov. Ja toto nechápem. Ja ti poviem, prečo. A ty sa tam nerehoc. Dobre, ja to vysvetlím ľuďom, lebo tá holandská vláda odstupuje z toho dôvodu, že oni, niektorí ľudia si žiadali o nejaké príspevky rodinné alebo čo. A štátne orgány ich obvinili z toho, že teda sa chcú obohacovať. A potom sa prišlo na to, že chyba bola v systéme štátnych orgánov a odstúpila celá vláda. Oveľa horšie veci urobili jednotliví ministri na Slovensku, od tam Mikulec, Heger sa verejne vyhrážal, hej, pred kamerami, Naď, Matelko, táto Bosorka Kolíková, hej, teraz Budaj. To sú oveľa horšie veci, než čo urobila holandská vláda. V Holandsku stále existuje politická kultúra. Na Slovensku politická kultúra nie, že je slabá, je neexistujúca. Títo ľudia mali dávno odstúpiť v iných krajinách. Keby neodstúpili, tak ostatní ministri, možno poslanci ich tam za ušiska stadiaľ vytiahnu. U nás je to takto, lebo my sme takýto národ. A ľuďom to nevadí. A čo? Rozumieš? Prečo ani jeden z týchto ľudí neodstúpil, mi povedz? Lebo máme politickú kultúru? Teraz prečo Budaj neodstúpil? Rozumieš? Takýto tunel za 390 tisíc. A ten môže rozprávať, čo chce. Ten, čo si čítal, Adrian, ten hlupáčik z tej RTVS-ky. Keď to jeho združenie vzniklo až potom, jak nastúpil Matovič. O čom on rozpráva? Rozumieš? Politická kultúra na Slovensku je, ale len v tom prípade, keď si v opozícii, Norbert,
vtedy môžeš kričať, že Danko má plagiát, má odstúpiť, vtedy môžeš kričať, že Pico má odstúpiť, lebo ten má odstúpiť, lebo. Ale keď je Boris Kolár predseda parlamentu a tiež je plagiátor, tak neodstúpi, lebo si myslí, že to napísal dobre. V tomto spočíva politická kultúra na Slovensku. A ja by som mal aj tak, aké malé vysvetlenie, prečo to tak je, pretože táto vláda, to sú takí robotníci boží. Ten čašník na úrade vlády a keď si objednáte jedlo, tak vám ho donesie. Neviem, či to je, ako to je, na základe čoho, ale tiež to predpokladám, že keďže sme asi robotníci boží, ktorí si nás ľudia zvolili vo voľbách, tak asi tiež to je v duchu takého závodného stravovania. A teraz, lebo škoda, robotníci boží. Áno, škoda, že nemáme žiadneho lekára tu. A tu, keď sa normálne na to pozrieš, toto nie je o kultúre politickej, toto je normálne diagnóza tento človek. Hej. Ja vás musím opraviť. No, nech sa páči. Aspoň 5 minút hovoríte o tom, že Slovensko nemá politickú kultúru. To je absolútny nezmysel. Vyložená nepravda. Slovensko má politickú kultúru, len ústava a právny poriadok k nej nepatria. No dobré, no, ale potom má takú, akú má politiku. Dobre, ale potom to sa bavíme o takej kultúre, že ideme von a strieľame malé deti. Aj to môže byť kultúra, viete. No veď áno. Niekde áno. No veď to. No. Tak. Bohužiaľ. Ideme si zahrať, Adrian, lebo toto sa, pán docent sa rozohnili. aby mu neprišlo nevolo, poďme si zahrať a potom sa budeme opäť venovať tomu materiálu v dopoludní na Impone, len pripomínam, že v štúdiu aj Julita L alebo Julita Lašaková, ak chcete a pán docent Drgonec, pekné dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno zo štúdia Juh, aj zo štúdia 54. Dobré ráno všetkých. No, ja tu mám len taký krátky zvuk, ako lebo Matovič vie, čo je politická kultúra, len škoda, že tak nekoná. Keď minimálny prešľap nejaký politik urobí, tak odstúpi. No. To bolo ešte v opozícii. Tak, možno sa nepovažuje za politika, možno sa považuje za vodcu alebo niečo. Za pána, presne toto som chcela povedať. Áno, pána v takom prípade to sedí. Toto cez prestávku, to ešte pred chvíľkou sa tu rozoberala jedna vec a mňa to celkom zaujalo, lebo táto vláda Slovenskej republiky mení ústav a príjma ústavné zákony šupom. Aj ústavný zákon chcú prijať, že novinári, ale pritom sa ústava nedodržiava. Tak na čo, pán Drgonec? No, na čo sa ústava prijíma? Aby sa nedodržiavala. To je podľa mňa jediné možné vysvetlenie. Aby sme vedeli, čo by sme mali dodržiavať, keby sme boli ochotní to dodržiavať. Nepotrebujeme v podstate ústavu. Na čo nám je ústava? Na čo sú nám zákony? Ale potrebujeme to vykazovať voči zahraničiu. Keď nemáte ústavu, tak ste veľmi čudný štát. Tá činnosť vykazovať, že vykážem činnosť, aby mi nezrušili miesto. Aha, dobre. Proste dostanete nejaký formulár v Európskej únii, tam vy zakrižikujete kolónku, máte ústavu? Áno, máme. A ideme ďalej. Poďme k tomu dokumentu. A teraz budem za múdreho, ale niektoré otázky mi napísala Judita. Ja to priznám, ja s tým nemám problém. Jednou z myšlienok vášho dokumentu je aj trestnoprávna zodpovednosť aktuálnej vlády a nie tých minulých, lebo teraz sa stíhajú všetci policajti, sudci a čo ja viem čo. A tu sa nedodržiava ústava, zákony sa nedodržiavajú. Bavili ste sa o tom aj s Juditou aj minule, ale ak by sa dosiahlo, že OČTK, teda orgány činné v trestnom konaní, hľadia na prsty tejto vlády a nie do minulosti, mohlo by to vyriešiť tú hlavnú hranicu. Vláda by sa bála čokoľvek protiprávne urobiť. Ako ale dosiahnuť to, že orgány činné v trestnom konaní budú stíhať aktuálnu vládu, lebo sa tu porušujú zákony, porušuje sa ústava, nič generálny prokurát čuší, jak bož pod chrastou. Tak ako to dosiahnuť, že budú stíhať aktuálnu vládu a nie minulé, keď každá garnitúra si dosadzuje svojich ľudí, veď aj generálny prokurátor je volený Národnou radou, čiže tam musí byť istá politická dohoda. A v moci generálneho prokurátora je, že môže vydať pokyn na zastavenie trestného stíhania. Ako teda dosiahneme, že orgány činné v trestnom konaní budú konať aj pri súčasnej vláde? No, obávam sa, že to nedosiahneme. My sa pozeráme trochu cez prsty na IQ členov vlády, ale oni nie sú tak prostí, ako sa zdá a ako sa tvária. Proste každá vláda si ako prvú vec uvedomuje, že potrebuje sa odstrihnúť od trestného stíhania, ktoré by ju mohlo ohrozovať,
a že to trestné stíhanie musí zveriť ľuďom, u ktorých je istota, ktorí sú spoľahliví, že ich stíhať nebudú. Aspoň počas toho, kedy budú vo vláde, he? No, je, samozrejme, príde nová vláda, tak sa zaujatie tých stíhačov značne prepoluje a už to fičí. Veď to nakoniec vidíme aj dneska. Hej. A potom sa nečudujte, keď Kolár, respektíve Krajný agent Company, teda Sme rodina, majú v rukách Slovenskú informačnú službu a silou mocou si chcú dosadiť za špeciálneho prokurátora ESO z Harvardu či z Oxfordu Daniela Lipšica. ESO z Harvardu. Ale to je proste presne ten kolobeh ľudí v prírode, na ktorom to stojí. Hm. Ako práve, ale... Ja... To by sme asi chceli moc, že títo ľudia by sa držali určitej morálky a naozaj by sa držali toho práva a naozaj by boli tým, za ktorý ich ľudia považujú. No, spoliehať sa na morálku, a nechcem povedať týchto členov vlády alebo týchto poslancov Národnej rady, je jednoducho nezmysel, pretože ľudská spoločnosť od čias, ako vznikla, sa morálke v podstate neustále vzdialuje. Hmm. Čiže to je kritérium, ktoré sa de facto neberie do úvahy. Hmm. Žiaľ Bohu, je to tak. Ale čo sa týka aj tých OČTK, alebo čo sa týka aj tej tvojej otázky našej spoločnej, to bolo presne to, čo som hovorila, že z toho materiálu sa mi páčilo, lebo zvyšok materiálu je naozaj o tom, že čo všetko sa porušuje. Ale toto bola tá, podľa môjho názoru, toto by mala byť nosná myšlienka, že naozaj sa teraz zamerať na to, čo robí terajšia vláda. Pretože ak by to robili tie OČTK, tak by si jednoducho táto vláda nedovolila to, čo si dovoluje. Pretože ten Damoklov meč by mala nad svojou hlavou. Otázka druhá, z toho vyplývajúca, je tiež, že ten systém brzda protiváh, ktorý sa tu niekoľkokrát rozpráva a ktorý niekoľkokrát už prešiel svojou vlastnou transformáciou, lebo prvýkrát bol vôbec použitý, a teda, čo ja viem, v listoch federalistov, a aj to bol len v rámci kongresu myslený, že kto bude protiváhou, tak preto majú dvojkomorový parlament. Ďakujem. A tým pádom aj tento inštitút ako taký systém brzda protiváh prešiel určitým vývojom. A ten systém brzda protiváh by mal byť dodržiavaný práve tak, že zákonodarná, výkonná a súdna moc sú oddelené, vzájomne sa brzdia a ona jedna bez druhej nemôže fungovať, lebo to, čo zákonodarná moc príjme, musí do života zaviesť vláda určitými tými svojimi pravomocami, ktoré práve vláda má. Teraz pre mňa, a teraz skočím do toho, čo Noro hovoril pri závere toho minulého vstupu, 30 rokov nám tu rozprávajú všetci, že na to, aby sme určité veci presadili, potrebujeme mať vládu, my poslanci, ktorých si tam vy zvolíte, my potrebujeme vládu na to a na to a na to. Na čo? Poslanci majú jedinečnú príležitosť, pretože jediný zákonodárny zbor na Slovensku, teda okrem pána Mikasa, čo je novinkou, je naozaj Národná rada Slovenskej republiky. Ona má prijímať zákony, má to prejsť tým legislatívnym postupom riadnym, neskráteným, čo robí táto garnitúra. A jednoducho tie zákony majú potom technokrati, ktorí vedia, ako dať do života. A teraz my, keď urobíme to, že my si tam navolíme, lebo už nikdy viac nepôjdem voliť. No áno, dobre, tak potom vyhrali všetci tí, ktorí tam teraz sú, lebo tí sa tomu potešili. My sme si nevolili ministrov. Ja som na žiadnej kandidátke nevidela, kde bolo 150 mien tej ktorej strany napísané, že náš kandidát na premiéra, náš kandidát na ministra životného prostredia. Nikde. My sme volili poslancov, my sme volili personálny substrát Národnej rady Slovenskej republiky. Toto bolo jediné, čo sme si my volili. My sme si nevolili ministrov. Pani prezidentka mala dať vládu úplne iným subjektom do rúk,
A potom by naozaj fungoval ten kontrolný mechanizmus, pretože potom by si Národná rada za každým volala toho ministra a tie interpelácie by vyzerali inak. Ja viem, že som na ružovom obláčiku, ale ja si predstavujem, že tých 150 ľudí v tej Národnej rade to budú kolegovia. To budú kolegovia, ktorí sa budú baviť o čo najlepších zákonoch v prospech občanov. Oni tam nie sú preto, aby... Ja som sa sem teraz dostal, síce som o tom nerozprával predtým, vôbec to nemám v programe, ale idem to teraz presadiť, lebo ja som zrazu získal moc. A bez toho, aby sa nejako multidisciplinárne o tom bavili. Zoberte si Kolíková. Ona ide teraz robiť súdne reformy, kde... alebo novú súdnu mapu a ide prekopať celý náš systém, ktorý máme, bez toho, aby sa opýtala alebo konzultovala toto práve so sudcami, s advokátmi, s nikým. Krajniak, jeho najväčším prínosom je to, ako vykopať z tripartity tripartitu. Lebo o čom je tripartita? O tom, že pokým sa nedohodnú zástupcovia zamestnávateľov a zamestnancov, rozhodne vláda. Doteraz furt, ale dobre. No a on to teraz ide urobiť absolútne, však na čo ich tam budem mať obi dvoch, nebudem vôbec, nepotrebujem ich pripomienky, rozhodnem si sám. A Edo Pápai-Heger, to isté. Bude, ako sa budeme baviť o pláne obnovy a o tomto, a zrazu to má byť hotové, ono to akože hotové je, nikde, nie je to zverejnené, nikto sa o tom s nikým nebavil, nikto nikoho k stolu neprivolal, tak potom o akom multidisciplinárnom spolurokovaní sa bavíme? Bavíme sa o tom, že Slovákom stačí, že jednoducho Matovič kydá na Sulika, máme popcorn a máme divadlo? Ak dovolíte, skočím na váš ružový obláčik, pretože... Snažíte sa dosť dobre. A ja hneď poviem. Nastolili ste viacero otázok, ja začnem pri tom poslednom, pri tej zmienke o Hegerovi. Celá taktika od marca 2020 stojí na tom, že zo všetkých problémov, ktoré treba riešiť, ktoré proste sa vnímajú ako problém, sa vyberie ten najpodružnejší. Tomu sa venuje rozsiahla masmediálna pozornosť, takže verejnosť nadobudne veľmi skreslenú predstavu o tom, aké problémy, v čom sú, kde sú, čo s nimi treba robiť. A zabávame sa teda na verejnosti o tom, čo je absolútne podružné, ale pre nás sa to stalo dôležité, lebo veď máme naše médiá. Pokiaľ ide o tú záležitosť, ktorá je v podstate ťažisková, ktorá sa začína voľbami, ja sa na okamih vrátim do mladosti. Robím to čoraz radšej. Mali sme teda v čase, keď som bol na strednej škole, takú frázu volebná fraška. Volebná fraška bola udalosť, ktorá sa situovala do Južnej Ameriky, kde v nejakom štáte nejaký diktátor si vytvoril nový parlament na nové funkčné obdobie, v podstate preto, aby tým predchádzajúcim poslancom jasne povedal, že on je pánom a on bude rozhodovať o tom, či zostanú poslancami, alebo či sa budú musieť živiť niekde celkom inak, takzvané poctivo. V dôsledku toho teda máme dneska volebnú frašku doma. Nemáme ju organizovanú v portugalčine alebo v španielčine, ale to je asi najzásadnejší rozdiel medzi volebnou fraškou, ktorá sa kedysi diala v štátoch Južnej Ameriky a ktorá sa deje dneska na Slovensku. Chyba je teda v tom, že si vyberieme nejakých ľudí, lebo však to sú také milé, sympatické tváre a ešte ako krásne hovoria o tom, čo všetko nám dajú, až budú po voľbách pri moci. A to stačí. Nikto netuší, kto bude minister, teda samozrejme tí, čo v kuloároch ovládajú bábky, tí to vedia veľmi dobre. Ale verejnosť si nevie predstaviť, kto bude ministrom, prečo bude ministrom, ako bude ministrom. Zrazu sa ministrom stane a od tej chvíle sa musíme zmieriť s tým, že práve tento vagabund sa stal ministrom toho alebo onoho. Alebo predsedom parlamentu. To proste je ďalší krok, ktorý v konečnom dôsledku vedie k tomu všetkému, že sme ohradení za nejakým plotom,
ktorý sa začína napúšťať elektrickým prúdom, aby bola istota, že ho nikto nepodkope alebo neprelezie. No a máme teda tú kultúru, máme ten štát, ktorý nie, že sme si vyrobili, ktorý sme si urobili, ktorý nám berú, ktorý nám predávajú, s ktorým kšeftujú. Hm? No, pán docent rozpráva v takých inotajoch a teraz... Ja idem normálne, že na rovinu osoba, lebo toto je, to berie takých bobcov, jak som ja. Ja chápem takéto veci, napríklad, a myslíte si, ja nadávate na slovenskú vládu, a neviem čo, myslíte si, že tu je to nejaké zlé. Sasko sa rozhodlo tvrdo zasiahnuť proti ľuďom, ktorí odmietajú dodržovať nariadenú karanténu a opakovane ju porušujú. Týchto ľudí plánuje nemecká spolková krajina umiestniť do samostatného ubytovacieho zariadenia. Ej, také máme vilavé, kde sa môžeš ubytovať v Leopoldove. Informoval tom server Rheinische Post. A teraz, zahájenie teda prevádzky je naplánované už na budúci týždeň. Podľa saského ministerstva vnútra zatiaľ ešte nedošlo k prípadu, že by musela byť karanténa udelená súdnym príkazom. Napriek tomu však bude v nadchádzajúcom týždni v Sasku uvedené do prevádzky teda takéto zariadenie pre odporcov karantény. Podľa serveru denníka Bild by toto väzenie pre hriešnikov malo byť v priestoroch centrálneho prijímacieho zariadenia pre uprchlíkov. Potvrdilo to aj ministerstvo vnútra. A ja si hovorím, vidíš to? Lebo taký, čo neporušuje karanténu, je pravdepodobne aj proti migrantom. Pôjdeš tam. Takže takto to riešia Nemci. A aby chápali Slováci, že ako to riešia. Riešia to po nemecky. Ja vám skočím do reči. Riešia to podľa svojich bohatých skúseností. Áno, áno. Prvé zariadenie tohto typu vzniklo skoro pred storočím a nieslo na priečeli nápis Dachau. Áno. Toto je už taký korona Dachau teraz. Áno, a bude. A jednoducho v Spojených štátoch amerických sa im hovorilo internačné tábory. Áno. Pričom to nebolo nič iné. Aj FIMA to má, to majú nachystané tiež na Američanov. Jasne, že to majú. Proste my sa tu bavíme o slovenskej situácii. Tá nie je zásadne rozdielná od situácie v mnohých iných štátoch tohto sveta. Vezmite si len nedávne dianie v Bielom dome vo Washingtone. Kedy dochádzalo k výmene hlavy štátu za pomoci alebo za účasti útoku nejakej verejnosti? Proste svojho času som čítal jednu knihu v češtine, kde autor tej knihy bežal maratón a keď dobehol, tak sa posilňoval tým, že vypil víno a keď už mal v sebe asi 2 litre vína, tak predniesol pamätnú vetu, civilizácia je zachrúnená. To, že civilizácia je nie zachránená, ale zachrúnená, je bohužiaľ konštantou týchto rokov. A všetky tie medzinárodné dokumenty, ktoré sa stavajú, alebo respektíve, ktoré deklarujú ľudské práva, prečo vôbec musia byť napísané, to je tiež na jednu štúdiu, ale na trošičku viacej strán. To, že niekedy ľuďom prasknú, tej mase prasknú nervy, to teraz takto poviem, musí s najväčšou pravdepodobnosťou dôjsť k niečomu strašnému. Všeobecná deklarácia ľudských práv, ktorá je prezentovaná práve Eleanor Roosevelt, a teda tou nezabudnutelnou fotkou, bola prijatá, ak sa nemýlim, 1948, ale už predtým, 1789, boli tieto ľudské práva spísané a boli spísané ako občianske, teda politické a občianske práva práve Francúzmi. Čo teda Francúzi dokážu byť veľmi gilotínoví, keď to takto poviem. K čomu ešte, alebo respektíve, čo potrebuje Slovák na to, aby zistil, že nám kradnú to, čo z nás robí civilizovaných, moderných a slobodných ľudí? No,
obávam sa, že Slovák by potreboval sám pre seba zistiť, že je človek a že nie je v podstate polozvieraťom, ktoré je organizované vo fanklube nejakej politickej strany. Potreboval by zistiť na vlastnej koži, že tí jeho vyvolenci mu upierajú práva, že mu škodia, že mu robia zle a že na ochranu pred tým zlom by mal mať tie práva, ktorých sa tak ľahko vzdáva, pretože je zodpovedný, ako hovorí pani ministerka. Áno, len potom ja sa pýtam, že kde zlyhal aj vzdelávací systém, pretože toto by sa ľudia mali učiť. Nie, no, že mohli, ale mali. Áno, presne tak. Ja som bol pred niekoľkými rokmi úprimne potešený, teda viedol som do školy syna a vo vestibule som videl veľkú nástenku, na ktorej boli porozpisované základné práva a slobody, tak ako ich priznáva OSN. Keď som si prečítal, čo tam všetko mali popísané na tej stene, tak som zistil akurát toľko, že prax, skúsenosť, ktorú nadobúda môj syn v triede tej základnej školy, je vlastne úplným popieraním toho, čo si má prečítať vo vestibule, keď vstupuje do školy. Jednoducho, stále niekde máme obrovský rozdiel medzi praxou, a nie teóriou, ale medzi kecami. Medzi tým, v čom sa skutočnosť utápa. Toto môžem potvrdiť, pretože my sme mali s kolegyňou prednášku ešte za mojich študentských čias, čo napriek veku teda nebolo dávno, nakoľko som študovala externe. A mali sme prednášku a prednášali sme ju na pôde našej vysokej školy, lebo tam sme mali stredoškolákov. A ja som požiadala na začiatku tej našej prednášky, že teda keď budú nejaké otázky, aby ich teda povedali neskôr. Tá prednáška, ja som si svoje odprednášala, som povedala o ústave, ako je koncipovaná, naozaj v skratke pre stredoškolákov za nejakých 25 minút. A potom išla kolegyňa a rozprávala o Charlie Hebdo. A čo mňa veľmi, veľmi prekvapilo, bolo to, že kolegyňa rozprávala, hovorila o tom, hovorila a zrazu sa ozvala jedna z učiteľiek a Charlie Hebdo by mali zakázať. Ja som skoro odpadla. Čiže nás vyučujú, alebo respektíve takto, naše deti vyučujú ľudia, ktorí majú takú predstavu o slobode slova, že niečo, aby sa nedostalo k širšej verejnosti, tak tomu, kto to hovorí, treba zapchať ústa. No, fašizmus je relatívne ďaleko, socializmus je bližšie, ale tiež dosť ďaleko, ale žije v podstate v každom z nás. A je to hnacie palivo, na ktoré štartujeme a na ktoré bežíme. No, my sme sa ho snažili vyhnať nejakým spôsobom z našej republiky, len sme zabudli na to, že ho treba vyhnať aj z nás. Norbert, ideme do prestávky? Môžeme ísť, potom pustím niečo na začiatok ďalšieho segmentu. Dobre, takže o chvíľku sme späť spoločne s Juditou, ale aj s pánom docentom. Rádio Infovojna. Príjemné predpoludnie vám všetkým zúčastneným, takisto Judite, ako aj pánovi Drgoncovi a samozrejme tebe, Norbert. Dobre, dobrý deň prajem všetkých. Jednu technickú vec by som chcel, ak môžem, ako sme avizovali v priebehu celého týždňa na stránke, je to tiež obchodu. Tí, ktorí ste zaplatili objednávky dovčera, dnes to nabehlo, bude vám to odoslané. Chcem vám len oznámiť, že pravdepodobne aj medzi vami sa nájdú takí, jak sú v Infovojne, nezodpovední, papľuhe a nie ste otestovaní, tak ešte v pondelok sa mi zdá, že sa dá ísť na poštu, tak my vám cez víkend pošlem vám každému jednému podacie číslo, aby ste si ešte v pondelok mohli to tam ísť vyzdvihnúť, aby ste nečakali, alebo niekedy hodia žlté listo, niekedy nehodia, aby ste vedeli, aby ste v pondelok mohli potom po obede si ešte alebo v priebehu dňa to vyzvihnúť. Takže cez víkend vám všetkým, každému jednému pošlem podacie číslo. No a ja tu mám taký úryvok, pustím z videa Jana Baránka a tí, čo máte teda slabšie srdcia, alebo ste veľmi vzťahovační, alebo ja neviem čo, no proste pokiaľ ste echtoví Slováci, ak si to vypnite. A ja by som potom poprosil reakciu hostí našich, že čo na hovoria na tieto slova pána Baránka. Minimálne politicky.
musia sa zodpovedať za to, čo tu robia, jak cvičia s týmto národom, jak si spravili doslova z celej krajiny Petriho misku a skúmajú, do akej miery, čo do tej Petriho misky môžu doslova do písmena nadrbať. Lebo oni zistili, že ten Slovák jednoducho sa podvolí. Dokedy sa chcete podvolovať? Kým nebudete naozaj mať čo žrať, kým vaše deti nebudú mať mlieko, nebudú mať rezeň. Dobre, môžete im najprv robiť soju. A keď už ani na to nebudete mať, dokedy chcete čakať? Však ohrozujete nielen seba, ohrozujete aj svoje rodiny. Ako to bude pokračovať? Začnite rabovať. Lebo pozrite, mi už neschodia od vás správy, listy elektronické. Poviem jeden príklad, jeden za všetky, takých je viac. 40-ročná žena, slobodná matka, rozvedená matka, veľmi podstatné, s dvoma deťmi. Došla o živnosť, krachovala. Dnes túto rodinu živí jej matka z dôchodku. Je toto normálne? Je toto normálne? Lebo dnes štátni zamestnanci a dôchodcovia sú jediní občania v tejto krajine, ktorí majú istý príjem. Vám to neprekáža? Vám, ktorí máte SROčky, gastra a tak ďalej a platíte odvody? A keď nemáte zaplatené odvody, nemáte nárok na pomoc. Oni tu vytvorili doslova a do písmena magický kruh zla. A je to kruh, z ktorého neviete vyskočiť. Je to cynická genocídna, sociálno-genocídna hlava 22. Nemáte nárok na pomoc, lebo nemáte zaplatené odvody. Nemáte zaplatené odvody, lebo nemáte peniaze a pomoc ste nedostali. Vám to neprekáža? Ne, ja viem, čo vy urobíte. Vy ako telce sa postavíte do tých radov, skloníte hlavy a budete čakať na modrý drap papier. Toto vy urobíte. A budete sa hampiť už druhý raz. Prvý raz ste si to ako tak vedeli ospravedlniť. Ako si to ospravedlníte teraz? Čo poviete vašim deťom, keď už nebudete mať na ten rezeň? Čo im poviete? Zlý Matovič, zlá vláda? Nie, vy ste zlí rodičia. Lebo ja za moje deti pôjdem aj s holými pesťami sa byť, aby som im mal čo dať žrať. Čo ste vy za rodičov? Čo ste vy za deti? Vy, ktorí máte rodičov na dôchodku, že sa nehajte nimi živiť. Skloníte hlavy, postavíte sa tam jak telce. Lebo na Slovensku si to môžu dovoliť. Nikde inde si to nedovolí žiadna vláda. Len na Slovensku. Prečo? Keď je to taká atomová bomba. Lebo s vami si môžu robiť, čo sa im zachce. To presne, ako v tom filme Pacho. Zoberú bič, začnú vás mlátiť, bič im vypadne z ruky, tak vy pribehnete, zoberete ten bič do zeme a strčíte im ho do ruky. Nezaslúžite si slobodu. Zaslúžite si len modré lajstro. To je jediné, čo si zaslúžite svojou zbabelosťou, svojou nezodpovednosťou. Tým, že si slobodu nevážite, tým, že si nevážite svoje práva, svoje prirodzené ľudské práva. Nevážite si práva svojich detí. Nebojujete za svoje deti. Tak čo si zaslúžite? Viete čo? Ja vám poviem, čo si zaslúžite. Lyže na nohy a ten rad. Si chodte ustať v tých lyžiach, aby boli zabezpečené dvojmetrové odstupy. Tak, toľko teda Jan Baránek. Čo hovoríte na tieto dosť tvrdé slova?
Ak by som mohla, tak začnem. Môžeš, jasne, že môžeš. Po prípade, keď sa pomýlim, tak pán docent ma potom poopraví. Tak poprvé, naozaj je to o tom, že spoločnosť je presne tak kvalitná a dobrá, ako sa dokáže o svojich najslabších postarať. Čiže ak sa už teraz bavíme o dôchodcoch, to znamená o chránených osobách a bavíme sa o deťoch, tak na tom naozaj nie sme dobré. Skúste si spomenúť, všetci, čo sme tu a čo počúvate, na tú pani, ktorá volala, tuším ostatne, keď sme tu boli a povedala, že Slovák je taký, že keď zbadá sám seba v zrkadle, tak sa skloní. To bolo perfektné. To bolo trefné. Trefné. A ja len poviem jednu vec. Ja som sa rozprávala so svojou bývalou kolegyňou. Situácia je taká, že ona žije v Rakúsku, je to Maďarka a chcela odcestovať domov do Maďarska a keď som jej začala vysvetľovať, že ju musia pustiť cez hranice, tak ona mi povedala, že ona sa ale bojí. Ona sa nebojí toho, že niečo chytí, alebo že umre, alebo chytí vírus, alebo čokoľvek. Ona sa bála toho, že ju nepustia naspäť do Rakúska. Hovorím, ale ty tu máš trvalý pobyt. No dobré, tak mňa do Rakúska síce pustia, ale dajú ma do 10-dňovej karantény. A mne vtedy dosť cvaklo, že jednoducho títo ľudia sa ani tak neboja toho, že vírus chytia, alebo budú mať opletačky, alebo po prípade aj v robote, ale jednoducho boja sa tých policajných zložiek. Čiže my sme za 30 rokov budovania demokracie, lebo či je Maďar alebo Slovák, toto je môj osobný názor. A teda na základe jedného rozhovoru ja nemôžem robiť výskum. Ja nemám k dispozícii celé Slovensko, ako niektorí. Ja som si z toho vyvodila to, že jednoducho postkomunistický, to, čo sme sa bavili aj v tom ostatnom vstupe, v minulom vstupe, my sme toho bolševika z nás nevyhnali. My sa bojíme. My sa bojíme policajných zložiek. Je to naozaj o tom, že my sa bojíme štátnej moci. A štátna, presne, moc, štátna moc si to uvedomuje. Áno, a presne... A presne o tom to je, že pokým nám zakazujú právo zhromažďovania sa, čo je jedno zo základných politických práv občanov, tak tuto je vidno, že ak sa povie prúpovídka, že každá jedna demonštrácia demokraciu posilňuje, ale diktatúru oslabuje. A presne o tom to je. Pokým my nepôjdeme naozaj do ulíc, túto otázku, ktorú kladol pán Baránek, že kedy bude ten zlom, tak jednoducho tá štátna moc naozaj má spätnú väzbu od nás. Kľudne nás bičujte, ešte stále máme málo. Toľko k tomu ja. Ja som predovšetkým naozaj úprimne rád, že sa konečne na Slovensku našiel aspoň jeden, kto nahlas povedal to, čo povedal pán Baránek. Samozrejme, na odvrátenej strane je to oveľa smutnejšie, že väčšina, ak nie skoro všetci, sa na svet pozerajú opačným pohľadom, proste vrchnosť si to želá, tak sa musím zlomiť v páse, podlomiť v kolenách a urobiť všetko, čo si vrchnosť želá. Keď sa budem pozerať na chvíľu na svet v podstate očami science fiction, to znamená, že by sa tu veci riešili kultivovane, pokojne, tak, ako by sa riešiť mali, tak tam je prvý krok, prvý nevyhnutný krok, ustanovenie zodpovednosti štátnych orgánov a ľudí v štátnych funkciách. Musím v tejto chvíli ale spomenúť svoju skúsenosť. Boli časy, keď som robil na právnickej fakulte Univerzity Komenského. Tam katedra ústavného práva organizovala odbornú konferenciu, konferenciu z ústavného práva. Ja som vystúpil s referátom, v ktorom som vysvetloval, ako je nevyhnutné konečne zaviesť zodpovednosť ústavných činiteľov do Ústavy Slovenskej republiky. Ten materiál vyšiel v tzv. Zborníku. Zborníky sú také malonákladové knihy, ja neviem, v 150 kusoch, 200 kusoch. Teda klamal som, keď som povedal, že príspevok vyšiel zborníku, pretože vyšiel zborník bez príspevku. Docent
právnickej fakulty Univerzity Komenského, ktorý pripravoval a zabezpečoval vydanie zborníku, bol tak vysraný z toho, čo mal dať do tlače v prípade príspevku hovoriaceho o zodpovednosti ústavných činiteľov, že to tam v úvodzovkách zabudol dať. Ubezpečoval ma, že ja si aj tak nájdem niekoho, kto mi to vydá, tak proste nič sa nestalo. Ale toto je teda celý mechanizmus. Tu sú ľudia, ktorí by sa iba akademicky mali zaoberať možnosťou, že niekto vo funkcii má za to znášať zodpovednosť a už sa boja o tom hovoriť, už sa boja takú úvahu uverejniť. Proste z hľadiska faktického zaostávania za kultúrou demokratickej spoločnosti, my sme žiaľ niekde na úrovni kromaňoncov. A potom sa stane niečo také, ako pri ostatnom celoplošnom testovaní, sa vlastne aj priznajú, že konali protiprávne, protiústavne, ale veď stačí sa ospravedlniť a všetko je v poriadku. Minister SK. Zároveň chcem povedať to, že bolo to taký výraz použitý, že podmienenosť, myslím, že to podali vy, že je to podmienené tým, že ľudia akože idú alebo neidú. A samozrejme, že to tak je, ale však my sa tým netajíme. Dneska na tlačovej konferencii pán predseda vlády sa ospravedlnil tým ľuďom, že áno, takouto cestou sme ich vlastne ako keby prinútili ísť na to otestovanie, povedal to verejne a ospravedlnil sa to, ale ide o dobrú vec. No, pán premiér ide jak valiaci sa tank, robí prúšvihy vpravo vľavo nehľadiac, a vždy to vyrieši tým spôsobom, že sa ospravedlní. A to je dôvod na to, aby tu zavládol niekoľkodňový karneval a prejavy pouličného nadšenia, lebo premiér sa ospravedlnil. Nechápem, prečo túto taktiku nepoužili Pavol Rusko a Marian Kočner, to je prvá vec. A druhá vec je, že mne napadla taká prúpovidka, pán učiteľ Vido nám to povedal, na ešte stredná škola, to si dovolil veľa, odvtedy si to pamätám, kto je posratý, sa ani neposadí, ani nepresadí. No, mňa by zaujímalo, či tieto slova ministra SK, hej, alebo aj to, čo Matovič priznal, že či to niekto pošli do toho MedArchive, tam, kde publikovali teda tie neoverené ten neoverený papier Jarčoška s Krajčím, lebo ono je to napísané, že Med RX IV, ale neviem z akého dôvodu oni to X čítajú ako H a je to vlastne a R je ako R, takže Med Archives to je. A táto stránka nie je hociaká, nie je založili hocikdo, zase nie je to žiaden nejaký hoax, lebo založený 5 ľuďmi. A dvaja sú z Cold Spring Harbor Laboratory, nájdete si to, dvaja sú z BMJ, čo je vlastní od roku 1840 a britská asociácia lekárska a potom jeden pán Krumholz z Yaleskej univerzity v Connecticut v Spojených štátoch. A oni uzverejňujú tieto štúdie a články a neviem čo, ktoré ešte potrebujú ten peer review, že sa na to pozrú ostatní odborníci, ale dajte im, pošlite im toto oného ministra SK a hneď tam je Jarčoška aj s Krajčím usvedčený z lži, ktorú tam zverejnili, že to bolo dobrovoľné. A nie len to, ja by som aj po pani Remišovu by som sa jej pozrel na prsty pre šírenie poplašnej správy, lebo ak verejný činiteľ vyhlasuje, mám tu dva zvuky, vyhlasuje toto: ja prvá chcem verejné obstarávanie, ale teraz sme vo vojnovom stave, nie je čas na žiadne vyjednávanie, treba zobrať to, čo je. Tú chorobu momentálne nepozná nikto poriadne, nie je to niečo, s čím ľudstvo sa s tým v podstate do dnešného dňa nestretlo. Toto sú vyjadrenia predstaviteľky vlády Igora Matoviča. No už pani podpremiérka publikovala svoj životopis. Z neho vyplýva, že je bábkoherečka. Na bábkoherečku je mimoriadne kvalifikovaná pre tú funkciu, ktorú vykonáva. Aj na takéto vyjadrenie. Pán Drgonec, majú problém s intonáciou. To nie je podpremiérka, to je podpriemerka.
Preto máme teba už strede, áno, po strede, keďže už si sa tituloval titulom doktor. To nie je pravda, to nie je pravda, to posluchačka urobila. Áno, titulovali a ináč mimochodom posluchači veľmi dobre vedia, že ja teda za každým opravujem, lebo nie som doktorka, ja som magisterka, takže poprosím u mňa magister. Ale keďže všetci sme, teda väčšinou sme poslucháči Infovojny a teda Nora počúvame, tak by sme mali počúvať aj to, čo hovorí. Ja si vyprosujem, aby sme Nora titulovali slovom, alebo to titulom doktor, keďže je to 20-ročná fotomodelka, tak poprosím doktorka, keď už. Niektorí ľudia mi to možno uverili. Áno, aby ste si to ľahko pamätali, Judita nelieči, Judita predáva lieky. Hej. Nie doktorka, ale magisterka. Áno, ďakujem. Tak to nejak, hej. Hej. Mňa by ináč zaujímalo, že čo by tá etická komisia povedala, keby sa to k nej dostalo. A čo ten by mala povedať? No, tiež by, ale mňa by zaujímalo, čo by povedala. Lebo to by bol pekný laknusový papierik. Akým spôsobom oni potom dodržiavajú vlastné etické normy. Vzdialením. Aha. Behali okolo toho. Rada. Ja tu mám ešte otázku, môžem? No daj. Ja tu ešte mám otázky, čo som si bol vypracoval, lebo Boris Kolár, že niečo vymyslel, počúvajte, že do parlamentu by mali chodiť hlasovať poslanci a každý z nich by mal dva hlasy. Hej? Že teda, že nie je plných 150 poslancov, ale príde 75 a bude hlasovať za niekoho iného, ak som to dobre pochopil. No. Ale veď mandát má každý poslanec vykonávať osobne, nie? Alebo sa zase mýlim. Ale no zmeníme ústavu. Ja tak. No to treba, lebo uznášania schopná je Národná rada, len keď je tam 76 poslancov. Takže 75. Aj to sa dá zmeniť. Krát 2 je. No, a zober si 40 krát 2 je už 80. Ja si myslím, že úžasnú úsporu môžeme spojiť s takýmito riešeniami, pretože keby sa poslanci zrušili vôbec a namiesto nich by niekto ťahal lístky z klobúka, tak kvalita toho rozhodnutia by bola presne rovnaká a stálo by to menej. No, možno sa milite a možno, že by bola lepšia. Ale keď tak sa pozerám na rozhodnutie a hlasovanie v parlamente, tak v podstate už my tých poslancov pak nepotrebujeme. Lebo to, čo si vymyslí Igor Matovič na svojom facebookovom profile, alebo čo ohlasí vláda, tak také perly ducha, teda osobnosti geniálne ako Romana Tabak, Jozef Pročko a ďalší pokojne za to zahlasujú bez rozmýšľania. Mali sme to možnosť vidieť aj pri tom zákone o núdzovom stave, keď to dával, dostal na lietadlo. Hej. No bohužiaľ od dostala musíme vyčkávať na zákon o dvojitom štátnom občianstve a až schvália jeho návrh a potom sa zídu v plene Národnej rady, tak budeme len s hrôzou pozerať, ako dopadli štátne hranice Slovenskej republiky a ako vôbec dopadol slovenský národ. A to veľmi úzko súvisí s legislatívnym procesom ako takým, ktorý si oni teraz vehementne skracujú, ale myslím si, že to je dosť široká a obšírna tematika na to, aby sme to stihli za 40 minút a aj to chceme dať priestor poslucháčom, takže to by som akože tak invitačne na budúce, ten legislatívny proces, ale keď si poslucháči pozrú ten materiál od pána docenta, tak tam mňa zarazila jedna z tých vecí a tá bola fantastická, to bolo zrušenie volebného práva na Slovensku. Došlo k tomu s tým, že boli vypísané náhradné voľby do niektorých samospráv a jednoducho kvôli covidu sa to zrušilo. Ten, kto mal covid, nemohol ísť. V Čechách to vyriešili spôsobom, že sa dalo hlasovať aspoň z auta, hej, že tam bola nejaká izolácia. Ale mne tak napadlo, že tým pádom tá všeobecnosť toho volebného práva, tá charakteristická vlastnosť padá, pretože je tam vyslovený majetkový cenzus. Nemáš auto, nejdeš voliť. A zamýšľať sa nad tým volebným právom, myslím si, že
by sme sa mohli a mali, prečo dochádza k tomu, že volebné nemožnosť uplatnenia volebného práva do samospráv nevyvolalo na Slovensku žiadnu mediálnu odozvu. Nikto nebil na poplach, voliči sa nevzbúrili proti tomu. No toto, keby si dovolila rakúska vláda, tak jednoducho tam ich zožerú. V Rakúsku majú pomaly vyššie percentá, čo sa týka starostovských a primátorských volieb, pretože oni vedia, že od toho starostu závisí, po akom chodníku pôjdem a pôjde moje dieťa a pôjde moja matka o paličke, že či si vytkne členok alebo nie. A tie národné voľby, áno, sú a sú potrebné, ale pre mňa je prvorady ten starosta. A na Slovensku nič. Je to o tom, že my Slováci si vlastne ani neuvedomujeme, čo nám zobrali, lebo sa o to ani nezaujímame? Je to o tom, že slovenskí novinári dneska už žijú v rakúskych obciach pozdĺž slovenských hraníc, ale nepíšu do rakúskych novín. Tam proste píšu inak stavaní novinári. Samozrejme, že voľby do samosprávy, ku ktorým tu došlo v tom zvláštnom režime doktora Mikasa, mali byť šialeným spôsobom skritizované. Za to by v civilizovanom svete ako samozrejmosť odstupoval minister vnútra, ako samozrejmosť by došlo k výmene vlastne celej vlády, pretože s premiérom padá vláda. Ale to sa tu vôbec nevnímalo ako niečo zlé, lebo veď sme si ušetrili cestu k volebným urnám a koho už tak baví chodiť k urnám. No, alebo je to predzvesť toho, že jednoducho sa skúša a testuje, že ako stojíme my k volebnému právu. A nechceli ste ho tu, tak vám ho zrušíme aj. Samozrejme, že to je test. Veď v tom je rafinovanosť toho diania a svinstvo toho diania. Ale kde nie žalobcu, tam nie cudcu. To je presne tá situácia, kde ústavný súd mal byť zahltený sťažnosťami, teda volebnými sťažnosťami, ktoré by namietali tú skutočnosť, že má volebné právo, ale znemožnili mi jeho uplatnenie. No, ani jedna taká sťažnosť sa na Slovensku neudiala. Ešte chápem tú aktívnu časť, ale tá pasívna? No minimálne tá sa mala ozvať. Ako myslím pasívny, ten, kto mohol byť volený. Minimálne ten sa mal ozvať. No Slováci možno raz zistia, že ak sa nestaráš, tak nemáš, lebo druhý to nebude robiť. Nebude to za teba robiť, keď si mu platíš 5000 eur. Nebude to, on to bude robiť pre seba, pre svojich kamarátov. Treba sa starať o chod štátu. A keď to nebudete robiť, tak sme tam, kde sme a niekomu to možno vyhovuje, niekomu nie. Ja by som, Adrián, navrhoval, aby sme spravili prestávku. Minule sme dostali po nose, že málo priestoru dávame poslucháčom a máme dvoch hostí, ktorí môžu odpovedať. Takže ja by som dal krátku prestávku a potom by som o takej popol už môžu volať naši ctení diváci. Jak povieš, pani doktorka? Môžeme. Nemôžete, ja sa na ňu pozerám stále. Radšej by si mala diazepam poslať onému Matelkovi. Nie, prepáč, ja nechcem mať s ním ešte dodatočné výdavky. Rádio Infovojna. Dobre, hej. Ako hovorím, že ideme a vy sa mi tu smejete. Strašné dačo. 0950661116. Dobre som Norbert povedal číslo? To ja neviem. Určite všetky sú tam aj jednotky, nejak si to vyskladajte. Dobrý deň. A už máme hneď prvého telefonujúceho poslucháča, takže dávame priestor aj vám. Haló, počujeme sa, dúfam. Áno, počujeme sa. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Tu je váš starý poslucháč z Veľkého Krtiša. Ja mám taký problém. Ja si mám ísť vo februári, začiatkom februára, pre invalidný dôchodok na poštu. Prosím vás, povedzte mi, ako sa ja na tú poštu dostanem, keď ja som taký istý človek ako vy, ktorý zo seba nedá šprtať a zbytočne tieto veci. Ja vám do toho vstúpim. Dovolte, prosím vás, ja som počul, že keď idete pre peniaze, že peniaze odpudzujú tú koróňu, tak vtedy je to OK, len list nemôžete posielať, ale peniaze, keď beriete peniaze, to je fajn. Som počul. Tak viete, je to, Adrián? Áno. No? Tak.
lebo vraveli, že ma nepustia na plošu, no tak viete. A ja do mňa šprtať budú len vtedy, keď to ja budem chcieť píchať, len vtedy, keď to ja budem chcieť. A naozaj, ako ten pán vravel v tom auti, čo išiel, mali by sme sa všetci zobudiť a ísť do tých ulic a týchto nepodárkov, čo tam niekto navodil, ja neviem kto teda, tých nepodárkov by bolo treba vyhádzať. Ja som vám už viackrát telefonoval. Ďakujem vám za vašu prácu. Prebudzajte ten národ. Prebuďte nás všetkých. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Toľko. Veľký krtíš. A dobrá otázka od Jozefa Mailova. Keď prekročím povolenú rýchlosť o 30 km a ospravedlním sa policajtom, bude to stačiť, aby som nedostal pokutu? Ďakujem za odpoveď. Myslím si, že to niečomu ani nedojde, pretože podľa mojich skúseností na slovenských cestách policajti teraz ani nie sú. A aby si sa čudovala, včera manželka moja išla z okresu do okresu a videla veru hliadky, ktoré námatkovo kontrolovali. By si sa čudovala. Skúste to, ide o to orgán zaskočiť a myslím si, že ospravedlnením sa nepočítajú. Ale zas sa vytasím historkou zo svojej minulosti. Mám takého naozaj výborného známeho, volá sa Peter Zemaník, to je génius okamihu. Neuveriteľným spôsobom dokáže ten človek improvizovať, a teda o čo mi ide. V jednej chvíli mi Peter prevážal stoličky do kuchyne a aby si cestu zjednodušil, tak zahol do jednosmerky v opačnom smere, ako sa tou jednosmerkou malo jazdiť. To bolo na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave, keď bolo prejazdné. Uprostred toho niemalého námestia stál jeden príslušník vtedy Zboru národnej bezpečnosti a očividne čakal na takých, od ktorých by vybral pokutu. To znamená, stál opretý o dopravnú značku so zákazom vjazdu a vyčkával, kým prídeme k nemu. Lenže Peter okamžite zaimprovizoval. Dupol na brzdu, auto zastavil tak 5 metrov pred príslušníkom, vybehol z auta a začal mu vysvetľovať, že podľa dopravného zákona má príslušník polície právo udeliť vodičovi výnimku a že teda s odkazom na túto jeho zákonnú možnosť ho žiada o výnimku z toho zákazu jazdy jedným smerom. Ten príslušník bol tak šokovaný tým, čo od neho žiada, že mu povedal, pokračujte, no a bez pokuty sme teda pokračovali jednosmerkou ďalej. Takže myslím si, že keby ste sa tomu vášmu policajtovi v budúcnosti ospravedlnili, môže to tiež dopadnúť tým, že odídete bez pokuty. Nehovoriac o tom, že teda správne právo umožňuje aj napomenutie. Tak, máme telefón na ďalší. Haló? Dobrý deň, tu poslucháč Radoslav zo Žiliny. Ja som volal asi pred dvoma týždňami do tohoto rádia ohľadom jednej rady, keď som sa pána docenta Drgonca pýtal, že či má zmysel, aby som si dal vypracovať nejakú právnu analýzu ohľadom mojich práv, čo sa týka očkovania, testovania a podobne. Pamätáte si? No, tak ja som to urobil. Požiadal som pána Lajsa, pretože v Žiline som poza 80 advokátov nikoho nenašiel. Rozprával som sa s jeho pomocníkom, myslím, že Erik sa volá. No tak, čo som urobil? No tak, prišli mi všetky dokumenty, faktúrka, tak tá bola hormujúca, ale teda, ak si snažil som sa nájsť aj viacerých kolegov, že teda by sme sa rozdelili. No, povedal som kolegom, čo je vo veci, lebo tiež Hromžana, testovanie a tak. A povedal som tak, pokiaľ nemáte teraz peniaze, lebo ja som zo školstva, pracujem v školstve, že ja to zaplatím a vy mi to potom môžete časom ako v postupných dávkach preplácať. Tak predstavte si, že nikto nič jednoducho odmietli túto ponuku. Až jednému kolegovi som to tiež spomenul, že dobre, tak ako ja idem do toho s tebou. Ja som znechutený z toho, že je pravda, že v školstve nemáme veľa peňazí, ale ja som si teda naškrabal a povedal som aj kolegom, že mohli mi to aj rok splácať. A mohlo vás byť povedzme 5-10. Aj na tom papieri by to vyzeralo inak, keby nás tam bolo, teda, že ak si
sme proti tomu viacerí, nielen teraz teda dvaja. Takže myslím si, že toto je, sami seba bičujeme, nevyužívame možnosti, ktoré sú tu. A jednoducho ja som z toho znechutený a jedine, čo ma teda fakt teší, že môžem počúvať Infovojnu, vás pán Drgonec, aspoň aké také by som povedal rady, pán Vajs, ktorý my uvidíme, ako to dopadne. Takže ja som šťastný aspoň za to, že teraz mám prácu z domu, že vás môžem počúvať počas pracovnej doby. Aspoň som troška takto ako zdali, ale jednoducho vidím, že tuto tu nie je ani len záujem. Ani len záujem. Pekný deň vám prajem. Ďakujeme pekne. Nie, ja tu aj ešte otázka. Mám rovno k tomu otázku. Chcel by som položiť hosťom dve otázky. Ako prebudiť v otrokoch dôstojnosť človeka? A zachovalo sa v nich vôbec to, čo treba prebudiť? No, ak sa nezachovalo, tak sme úplne stratení všetci. Čiže jediná nádej je v tom, že každý človek tu sa dokáže sám uvedomiť aspoň ako ľudská bytosť. Hm. Máme ďalší telefonát. Dobrý deň, tu je poslucháčka zo Záhoria. Prajem vám všetko dobre v novom roku, lebo sa nemôžem k vám dovolať. Prosím vás, chcem sa spýtať pána Drgonca alebo pani Jalašákovej, že včera som čítala v článku Eurorespekt, je to vydané z redakcie CZ24 News. Matovič verejnosti zatajil, že plošné testovanie bola zahraničná klinická štúdia, britský experiment na Slováko na objednávku v Bruselu. A na konci šlanku bolo podľa ťarkov usvedčujúcich dôkazov, NAKA by mala okážite konať, že to bolo ale 4-5 strán toho. Že je to strašné? Takže či by sa nedalo s tým niečo robiť? Pýtam sa pána teda právnika Drgonca, že keď je tak vysoko vzdelanie aj pani Júdra Jašáková, teda Mogera, to je jedno. Že či by nebolo možné niečo s tým. Haló? Áno, áno. Ďakujem, pozdravujeme do Senice. Keďže sa neviete dovolať, tak ďakujeme za popriate do nového roka pre istotu. Veselú veľkú noc. Tak. Ďakujem aj vám. Dobre, ďakujem pekne. A držte sa všetci. Budeme sa snažiť. No. Čiže otázka bola vlastne, že či by sa s tým dalo niečo robiť. No, CZ24 ma teší. Noro vie prečo. Ak sa to už dostalo von a začne sa to konečne nejakým spôsobom riešiť, tak možno to, čo pán docent Drgonec vyškriabal a našiel a publikoval, a ja som to tiež nahrala potom vďaka nemu ako jeden z podcastov a dávala aj na svoj Facebook, tak nemyslím si, že nám ide o to, aby sme boli za to nejakým spôsobom vyznamenaný, ale naozaj ide o to, aby sa to tu začalo čistiť. A toto je dobrý point. Mňa udivuje, šokuje, keď naša poslucháčka nám zavolá do relácie a odkáže nás na vec, ktorá bola u nás prvá zverejnená, u nás urobená niekde v Českej republike. Neviem, kto poslucháčom hovorí, že majú ísť priamo k zdroju. Asi nikto. Ale už Tuším, teraz poviem, choďte k zdroju. Zdroj bol, tam sedí zdroj. A v štúdiu juch sedí zdroj. No. Tak. Máme ďalší telefonát. Dobré ráno, počúvame vás. Dobré ráno, prajem pani magistre, pánovi doktorovi, našej najkrajšej fotomobilke a samozrejme aj Adriánovi. Ďakujem. Ďakujem aj za túto reláciu. Samozrejme, podporujem, počúvam každý deň. Ja len na margo toho všetkého, čo sa tu deje. A pani magistra mala nedávno takú jednu vec peknú na svojom facebookovom profile. A bolo tam napísané, že môžem všetko, ale ja smiem. Ja si myslím, že táto všetka, celá situácia je o ľuďoch. A o tom, že fakt môžu všetko, len nesmú všetko. A to je veľký rozdiel, áno. Áno, je to o pohľade. Takže ja môžem ublížiť komukoľvek. Miem to zrobiť. Ja môžem byť ticho, ale smiem byť ticho. A v ktorej situácii mám byť ticho? Kde sa mám ohlášať? Kde mám chrániť moju rodinu? Alebo sa na to vykašľať a nehať
tých magorov robiť, čo chcú, kde smiem byť ticho a nepovedať nič a nesnažiť sa zachovať Slovensko, rodinu. Je to, celé je to o ľuďoch, o postojoch ľudí, o tom, kto skloní hlavu a o tom, kto ju nechá vystretú. Len je tu ešte niečo, je tu tá zlosť, tá zloba v ľuďoch. Ja sa potýkam s toľkou zlobou okolo mňa, že až niekedy mi pripadá, a viete, ono aj tí, ktorí sa snažia, majú tie chvíľky, že už jednoducho nevidím z toho východisko a nie, že skloním tú hlavu, ale myslím, že je to bezpredmetné. A potom sa znovu ráno navýšim, znovu sa usmiem na svet a znovu bojujem, pretože môžem a smiem. Tak chlapci a dievčatko, bojujte aj vy a ja vám za túto prácu veľmi ďakujem. Pekný deň. Pekný deň, ďakujeme pekne. Dobré ráno, páni a dáma. Neuveríte, v dnešnej dobe už konšpiruje aj patentový úrad. Dávam do pozornosti patent s číslom US2020 a tak ďalej na test COVID-19. Na tomto patente by nebolo nič zvláštne, keby nemal dátum priority 13.10.2015. No a keďže ja sa neradím medzi elitu slovenskej inteligencie, tak som si radšej pozrel vysvetľujky, že čo to vlastne ten dátum priority znamená. Citujem, dátumom priority je dátum podania úplne prvej prihlášky patentu na konkrétny vynález. Nuž ja viem, medzi nami sa pohybujú ľudia, ktorí predbehnú svoju dobu, ale popravde, toto je snáď prvý, kto si to aj patentoval. PS, tipnite si meno vynálezcu. Nie je to náš vedec z Europarlamentu, je to Richard Rothschild. Že by náhoda a link na patentový úrad. No. Možno patentový úrad v Spojených štátoch stále existuje v Sovietskom zväze. Kde včera znamená zajtra. No náhodou v Moskve už teraz sú 2 hodiny. Takže už sú pred nami. Áno. Máme ďalší telefonát. Počujeme sa, že? Áno, dobrý deň, prajem, Michal zo slnečnej Bratislavy. Slnečná, to bolo dobre. Dobre, pozdravujeme do Bratislavy. Chcem v prvom rade teda pozdraviť hosti, v prvom rade teda pani Lášakú a pána doktora Dokonca a samozrejme aj vás, pán Norbert a pán Adrián. Chcem by som sa v prvom rade teda opýtať otázočku na vašich hostí, či v momentálne teda situácii už sú všetky naplnené právne a zákonné okolnosti k občanskému odporu alebo poslušnosti. A ak potom môžem jednu výzvu pre policajtov a vojakov, či by náhodou nemali potrebu druhýkrát splniť alebo vysloviť svoju prísahu pred napríklad parlamentom. Všetko, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Trochu mám pochybnosti, na čo dobrá by bola taká prísaha pred parlamentom. No to bolo, myslím si, že kódované. Ale pán bol policajt. Pokiaľ ide o tú otázku týkajúcu sa článku 32 ústavy, on výslovne hovorí, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd uvedených v tejto ústave, ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. V našom štáte v tejto chvíli sa v podstate nedbá na základné práva a slobody, teda na ústavné práva. Vo formálnom nahliadaní na právny štát ústavné je niečo iné ako zákonné. Tu sa hovorí o použití zákonných prostriedkov, čiže myslím, že len čo by došlo k uplatneniu práva na odpor, tak by nám z prokuratúry jasne povedali, že máme právo na odpor v prípade zlyhávania ústavných prostriedkov, ale nie je podstatné, v akom stave je uplatňovanie zákonných prostriedkov. Že teda došlo k predčasnému uplatneniu práva na odpor s náležitými sankciami, či už by boli v podobe vodných diel, alebo ja neviem, výberových vzatí do väzby. Každopádne proste využili by sa zákonné prostriedky proti tým, ktorí by predčasne uplatnili právo na odpor. Čiže na toto sedí presne tá prúpovídka, že ak by sa niekto postavil do čela nejakého pochodu,
puf, dostane, zakričí za mnou, dostane po hlave, ja aj tak predo mnou. Čiže nikto nechce byť ten prvý. Áno. Máme ďalší telefonát. Rovno z Británie. Pozdravujem Juditu, pozdravujem pána Brgonca, aj vás, chlapci. Jakže nechcem byť prvý, už letím, idem. Už som tam sa postavím. Nie, mám hneď otázku na Juditu, že takú krásnu vetu povedala, že musíme ísť dovoliť, otázka znie, s kým. No, to tak na margo, nemusím dostať odpoveď. No, mám novinky z Anglicka. Brexit už zúri v plnom prúde. V meste s manom Sheffield sa objavili plagáty, kde sa je napísané, nechceme viac Slovákov. No, toľko, tak na vec. Ale tak všetci vieme, akých Slovákov nechcú. Dobre. No, lenže oni Angličania nerozlišujú nejakým spôsobom etnikum, čiže obyvateľia Sheffieldu si myslia, že všetci tí, čo žijú v Sheffielde, tých 5000 Slovákov, to všetci sme takí Slováci, vieš. Všetci sme Rómovia. No, chlapci moji, britská vláda dneska spustila tému na debatu. Podpora pozitívne testovaných na COVID v samoizolácii 500 libier. Čiže každý, kto bude, keď to schvália, každý, kto bude pozitívne testovaný a bude sedieť doma, dostane jednorazovú injekciu 500 libier. To k tomu, že medziročné tržby poklesli v Británii o 20%, takže vláda potrebuje asi nejakým spôsobom naliať peniaze naspäť do systému a obratom. A ďalšia vec, do dnešného dňa, keď som chcel letieť domov a potom sa vrátiť naspäť, potreboval som potvrdenie v anglickom jazyku, že mám negatívny test. A teraz sa vás pýtam, čo platí odnes, pretože už to nie je pravda. Kto uhádne? Nikto, hovor. No, modrý papierik. Stačí úplne. Ale fakt, vážne, to sa bude lietať. Kokšo, vyrokoval Matelko v Británii. Vážne, to nesrandujem, už je to oficiálne. Stačí mi modrý papierik. Nemusí byť žiaden preklad, nič. Môžem prísť na letisko, pozrieť sa, mám papierik, mám, môžem ísť. Môžem sa vrátiť naspäť. To, potom to je ináč strašne zákerná choroba, keď mi stačí modrý papierik. No, 50 na 50. To si môžem, no však nie, ale to si môžem hodiť mincov, vieš. Máte ako, ale nie. Nie, fakt vás pozdravujem, pretože už toto, čo sa deje, už nie je na plač, ani na smiech, to už mi rozum zastavuje. Držte sa všetci. Ďakujeme. Pozdravujem vás. Ďakujeme. Podpora. Jozef by to určite potvrdil, a však mnohokrát to hovoril, že aj boli zatvorené reštaurácie. 80% mzdy mu išlo, hej? Ja len... Počkaj, 80% mzdy. U nás na Slovensku už v apríli vykrikovali miliarda pôjde na pomoc podnikateľom. Doteraz. A teraz rátajme spolu. Apríl, máj, jún, júl, august, september, október, november, december. Január ešte neskočil. To je 9 mesiacov. Čiže 9 miliárd malo ísť k občanom. Doteraz sa vyplatilo 843 miliónov. To len na margo. Máte istotu, že tých 9 miliárd nešlo k niektorým podnikateľom? Aha, aj tak, no to je tiež pravda. A mne tak napadlo, čo Joži hovorí, že Matelko vyrokoval u britskej vlády... Nemal na toto rokovanie žiaden nejaký vplyv práve tento prieskum, ktorý sa robil na Slovákoch celoplošne testovaný? One time, next time. Napríklad. Že by za odmenu. Áno. Je to možné. Aha, Námestovo. Orava. Jasné, povedem. No, chlapi. Otázka. Pána doktora. Jasné, otázka bude. Má otázku priamo na Judith. Judit, počúvaj. Ty si kedysi rok a pol dozadu povedal, že ideš robiť doktorát v právach, hej? No, ty si sa zľakla, alebo o čom, že tvoj názor, že robíš ten doktorát, alebo nerobíš? Robíš no. Ten doktorát Juder, alebo nerobíš? Alebo si sa zľakla? To dobre, plagiátor, to už sa opakujeme. Stále, už sa opakujeme. Jasne, dobre, Peter, dobre. Čau. Pracujem na tom. K tomu, aby ste urobili doktorát, potrebujete načítať určité množstvo literatúry. Počkaj, ružový obláčik. Nie. Mne nebolo vysvetlené, že môžem ísť cestou plagiátorstva. Nie. Choď do Bystrice, tam ti to všetko vybavia. Aké plagiátor? V Banskej Bystrici na univerzite Mateja Bela dostaneš aj profesúru, dostaneš hocičo. Tam je raj na zemi. A myslím si, že ani to drahé nebude. V zrýchlenom konaní. Hej, ale... ako som počul, sú celkom lacní títo pedagógovia tam.
Áno, len je to, pre mňa je to aj príležitosť niečo sa naučiť. Takže ja to beriem aj takýmto spôsobom. Vieš, takto, Norbert, ja som ešte stará škola, ja nie som 20-ročná fotomodelka, aby mi udelil niekto titul cez telefón, vieš, tak ten titul doktorka si chcem aj zaslúžiť. Dobre, naša chyba. Presne tak. Aj, poďme na ďalší telefonát. Haló? Počujeme sa? Ticho. Áno, počujeme sa. No, nech sa páči. Poslucháč zo stredného Slovenska. Ja by som sa chcel spýtať pár otázok. Prvá by bola, prosím vás, mohli by ste nám ozrejmiť, ako fungoval ústavný súd do toho decembra, keď mu boli odňaté práva vyjadrovať sa oproti ústavnosti ústavných zákonov. Aká je jeho funkcia teraz by bola ako B k tomu? A druhá otázočka, dá sa vôbec brániť voči obmedzovaniu práv našich na pobyt napríklad v prírode bez certifikátu a všetkých týchto nezmyslov, ktoré tu zase majú nastať od spoločného testovania. Ďakujem, budem počúvať. Ďakujeme. No, začnem od konca. To obmedzovanie pobytov v prírode, no, dalo by sa vymáhať, keby ste na vstup do lesa postavili nejakú hliadku, či už lesnú stráž, alebo políciu, alebo ťažko povedať koho ďalšieho, ale proste bolo by možné otáčať všetkých netestovaných od prírody preč. Ja osobne nechápem, o čo vlastne ide pri zákaze vstupu do prírody. Či to znamená, že tá príroda je nakazená a potrebujeme chrániť ľudí pred chorou prírodou, alebo naopak, či v záujme ochrany zdravia prírody potrebujeme zabrániť vstupu prípadne nakazených do prírody. Nie, ja vám len vysvetlím. Logicky samozrejme sa chráni príroda, lebo od prírody nikto nežiada ten certifikát, iba od nás. Takže tam je strach, že my nakazíme napríklad strom. No, v tejto chvíli sa nevyžaduje od prírody certifikát. Hmm. To neznamená, že o mesiac nebude vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, ktorá každému stromu bude ukladať. To je pravda. Lebo nevie, ja si neviem predstaviť taký bukový les mohutný, keby začal kýchať. Viete, čo by to bolo? A ten chudák medveď, čo ťa zožere, keď máš COVID. No, vidíš to. A potom nie len prasačí môr, tá prícky prasa, aj medvede budú kýchať. A to už nie je s kostolným poriadkom. Dobre, posledný telefonát dnes, haló? Moment, ja sa ešte vrátim k tej podstatnejšej časti otázky, ktorá sa týka ústavného súdu a obmedzovania jeho právomocí. Teda, základné postavenie ústavného súdu v každom civilizovanom štáte je ochrana ústavnosti, teda ochrana ústavy a ďalších vecí, ktoré vytvárajú dovedná ústavné právo. V našom prípade ústavný súd ako ochranca ústavnosti zostáva takmer zachovaný, pretože sa mu neodňala všetka právomoc. Z právomoci, ktorú má, sa vyčlenila akože jediná záležitosť. Tá jediná záležitosť je o tom, že ústavný súd do zmeny ústavy alebo do 1. januára tohto kalendárneho roka mohol chrániť ústavnosť ústavných zákonov, teda mohol rozhodovať o tom, či ústavný zákon je v súlade s ústavou alebo porušuje ústavu. Ak ju porušoval, tak ho zrušil. Tu sa využíva jeden príklad, keď došlo k rozhodnutiu ústavného súdu, ktorým ústavný súd zrušil ústavný zákon, ktorým sa zaviedli tzv. Sudcovské previerky alebo previerky sudcovskej spôsobilosti. Na hlavu sa to postavilo na Trnavskej univerzite v okamihu, keď nám zvestovali, že ústavný súd rozhodol, že nie je možné vykonávať previerky sudcov, čo je nezmysel. Ústavný súd rozhodol len o jednom spôsobe sudcovských previerok, že porušuje ústavu a urobil to rozhodnutie preto, že v rámci toho ústavného zákonu, ktorý bol vyhlásený za neústavný, platilo, že Úrad národnej bezpečnosti môže preverovať kontakty sudcov. Za znázorný príklad z hovedilosti toho diania,
Som právnik. To znamená, že som študoval na právnickej fakulte, mám spolužiakov právnikov. Stretnem po 30 rokoch na nástupište električky spolužiaka, ktorý je sudcom, ja neviem, v Nových Zámkoch. A v tej chvíli vzniká zámienka pre spravodajské služby, aby ma začali preverovať, lebo som sa kontaktoval so sudcom nejakého súdu. Aby som ho náhodou neovplyvňoval, neprehováral, nekupoval, tak nasadia tajných na mňa aj na toho spolužiaka. Toto je vec, ktorú označil ústavný súd za neústavný a toto je vec, s ktorou sa ministerka spravodlivosti nedokázala 6 rokov vyrovnať, pretože toto rozhodnutie ústavného súdu vzniklo po 6 rokoch a aby zjednala nápravu s činnosťou ústavného súdu, tak mu odňala právomoc preskúmavať ústavnosť ústavných zákonov. Hodou nešťastných náhod sa udialo potom aj to, že Národná rada prijala ústavný zákon, ktorým novelizovala ústavný zákon o bezpečnosti štátu v čase vojny, vojnového stavu, výnimočného stavu a núdzového stavu. A v tej chvíli ústavný súd stratil možnosť preskúmavať tento zákon, ktorý sa prijal koncom decembra. Proste nešťastná zhoda náhod a súvislosti. Vydržal poslucháč na linke, ja viem, že už je 12, ale vydržal, tak teda počúvam. A nevydržal už, tak nič. Ale predsa len ešte na záver jeden mail. Dobrý deň, stručne vysvetlím svoj názor, prečo Slováci ako ovečky, ale hýbaj, ako ovečky naklusajú, ak vláda niečo podnikne. Mnohí naši občania sú fyzicky a psychicky vyčerpaní. Chodili a chodia do fabrík na štvorzmenné prevádzky, často 12-hodinové smeny, často s teplotami. To zaviedlo Dzurinda pred otvorením brán zahraničným investorom. Tí starší majú už trvalé následky a invalidný dôchodok. Zahraničné firmy nemusia týmto zamestnancom platiť žiadne odškodné za choroby z povolania. Naši ľudia sú neznalí a politici mlčia. To je príčinou ich strachu. V tomto štádiu už pomôže len to, že aspoň nadpolovičná väčšina sa dostane na dno a potom môžeme uvažovať o odpore. Ďakujem, Ladislav Srdica. Dobre, ja môžem Lackovi niečo odkázať? Môžeš. Ľudia sú pohodlní. Hej. Jediné, čo ich zaujíma, aby mal svoju otrockú výplatu. Ak nie si nikdy ochotný urobiť nepríjemnú vec, hej, tvoj život zostane nepríjemný. Hej. Ak si raz za čas ochotný urobiť nepríjemnú vec, ktorú normálne by si neurobil, ale proste im musíš urobiť, tak tvoj život bude chludný a pokojný. Ale toto ťažko niekomu vysvetlíš. Keď to je celé, proste to myslenie je ohraničené, je strašne ohraničené. To je presne to, že prídeš s nápadom a myslíš to, aby niekto povedal, že vodi sa, tuto vidíš, máš chybu, ale mohlo by sa to takto urobiť. Ja on ti povie, že nie. To fungovať nebude. Hej, čau, nazdar. Toto je presne toto myslenie, neviem všetkých, lebo potom by sme nemali bohatých ľudí však na Slovensku, ale väčšine ľudí rozmýšľajú v takých intenciách, proste kde je on, ja, hej, a nejaká budúcnosť, nejaké deti, absolútne. Lebo on si myslí, že on keď teraz pôjde na testy a tak to robí vlastne pre deti, lebo môže im dať dvojtýždňovú výplatu ako na to, aby mohli fungovať. Hej. Možno by stačilo neísť a za 3 dní by bol pokoj. A nemusel by si nikdy už nič také robiť. No ale to by si musel myslieť na tie svoje deti, na svoju slobodu a nie len na to, ako prežiť do zajtra. Ľudia sú zamknutí vo svojich vlastných mysliach. Ich vlastná myseľ je ten dozorca, ktorý ho drží v tej base. Na čím tak rozlúčiť sa, Adrianko? Na čím sa rozlúčiť. Ďakujeme pánovi docentovi Drgoncovi, že si opäť našiel cestu do štúdia juh na veľmi zaujímavú debatu. Ďakujem aj ja. Ďakujeme aj tuto pani magisterke, budúcej doktorke, ktorá odmieta si kúpiť niečo. Teda, Julita, vďaka. Ja ďakujem. Vďaka vám obom. Vďaka aj tebe, Norbert, za spoluprácu. Poďakujeme sa aj našim poslucháčom a podporovateľom za pozornosť, za podporu. Blíži sa víkend. Strávte to s deckami, strávte to s rodinou a počuť sa budeme opäť v pondelok krátko po 9:00 dopoludní. Majte sa pekne, majte pekný víkend. Ďakujem aj tebe, samozrejme ďakujem hosťom, že prijali pozvanie a takisto poslucháčom a divákom, ktorí podporujú tento projekt. Prajem vám nádherný víkend.
pondelok zase o 9 sa budem počuť. Ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú, veselú a dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.